Drahý nebeský Oče, ďakujem za Tvoju milosť, za Tvoju dobrotu, že aj dneska, Pane, si nás zhromaždil. Prosíme ťa, aby si nás posilnil, aby to, čo príde, bolo na to pripravené, Oče, na Tvoju slávu, aby mohli bojovať na Tvoju časť, aby si Ty bol oslavený a aby si bol zjavený cez nás, svet, že si Ty živý a že nás ľúbiš a že tu si Ty s nami. Tak ja prosím, Oče, aby si naplnil tie naše srdcia ešte viac s Tvojim slovom. Aby som dal ešte viacej porozumieť tej Tvojej vôli, Oče. Ešte viac. A tak ja to ďakujem, že na Tvojich rukách a z Tvojich rúk nás nikto nevytrhne, Oče. Ďakujem, že nám ukazuješ, ako má moc Tvoje slovo, ako má Tvoje slovo úžitok a prináša úrodu, a prináša hojnosť a prináša víťazstvo, život prináša to Tvoje slovo. A tak ja to ďakujem, že nám to ukazuješ, Oče, každý deň, aké to Tvoje slovo má moc. A zároveň nám ukazuješ aj to, Oče, že aj ich slova, tie slova neveriacich, ako je zlo pôsobia, ako sa to chce rozšíriť, ako to chce žrať, kadečo. A keď je ako choroba, Oče, to ich zlo, tie ich slova. A ťa prosím, Oče, nech Tvoje slovo nás Boha to prebýva. A my vedeli, Pane, premôcť to zlého. Buď nám milostivý. Nie my bojujeme sami za seba, ale Ty bojuješ skrze nás proti tomu zlému. A tak za to ďakujem, za Tvoju milosť. Vy si nás použil ako svoje nádoby, ako svoje nástroje, na svoju slávu, Oče. Patríme Tebe, sme v Tvojich rukách. A my svietime len vďaka Tebe. A my môžeme žiť len vďaka Tebe, Oče. A môžeme naplňať tú vôľu len vďaka Tebe všetko. Lebo Ty to chceš. Ty chceš, že sme boli, Pane, poslušní Tvojmu slovu. Ty chceš, že sme milovali Tvoje slovo. Činili im. A tak ďakujem, že to robíš s nami. Že Ty nám dávaš túžbu modliť sa k Tebe, utiekať sa k Tebe. A ukazuješ nám, akú má to Tvoje slovo moc a akú záchranu si pre nás urobil. A dávaš nám tam mesto uvedomovali viac a viac každý deň. My žijeme na Tvoju slávu, že svojho slova vstáva. Menej šatista. Amen. Amen. Môžeme sa tvoriť Lukášovo evanjelium, 6. kapitolu. Ja to prečítam od toho 39. verša. Chcem vám to budem čítať, 6. kapitola, ale od toho 39. verša. A povedali ma aj podobenstvo. Či ja tam môže slepý viesť slepému, či nepadnú obaja do jamy, nie je učenik nad svojho učiteľa, ale vyučený bude každý, keď bude ako jeho učiteľ. A ako to, že vidíš ivierko v oku svojho brata a brvna vo vlastnom oku nepozoruješ? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, bratu, daj mne vymen ivierko, ktoré je v tvojom oku, keď sám brvna, ktoré je v tvojom vlastnom oku, nevidíš? Pokliče najprv vymi brvno zo svojho vlastného oka a potom prezrieš, aby si vymenil ivierko, ktoré je v oku tvojho brata. Lebo nie je to dobrý strom, ktorý rodí zlé ovocie. Ani nie je zlý strom, ktorý rodí dobré ovocie. Lebo každý strom sa pozná po vlastnom ovocie. Lebo veď strňa neobrajú fíko, ani zložia neobrajú hrozno. Dobrý človek z dobrého pokladu svojho srdca vynáša dobré, a zlý človek zo zlého pokladu svojho srdca vynáša zlé. Lebo čím je preplnené srdce, to hovoria jeho ústa. A čo ma voláte, Pane, Pane, nečiníte, čo hovorím? Každý, kto prichádza ku mne a čuje moje slova a činí ich, ukáže vám, komu je podobný. Podobný je človekovi, stavajúcemu dom, ktorý kopal, a išiel hlboko a položil základ na skalu. A keď prišla povodeň, obujala sa rieka na ten dom, ale nemohla ním pohnúť, pretože bol dobre založený na skale. Ale ten, kto počul a neučinil, podobný je človekovi postavivšiemu dom na zemi bez základu, na ktorý sa obujala rieka a hneď sa zrútil. A pád toho domu bol veľký. Amen. To tak je to. Viete, ja som mal dnes ráno také na srdce, také slovo Pán mi priniesol, že ako to je dôležité, že má to slovo, ktoré on hovorí vlastne v srdci a poznanie toho slova. Že aby som ho ja poznal, každý deň aby som ho ešte viac a viac rozpoznal v tom zmysle, aby som šiel do väčšej hĺbky. To znamená, keď nejaké slovo viem a čítal som ho, možno už aj pamätám si ho, ale aby som ja na ním začal rozmýšľať, uvažovať, aby som ho hľadal, modlil sa za to slovo. A chcel vždycky to slovo vlastne mať viac toho slova, ako keby takú úrodu, úžitek, pretože si uvedomujem, že to slovo, ono má viac v sebe života. Ono má viac v sebe pre mňa pokoj a radosť. Tak vám to poviem, keď si nejaké slovo zapamätáme a my to možno vieme po dlhšom čítaní, ale nerozmýšľaš o ňom, proste ty už povieš, že si to máš, že to si už pamätáš, ale nepotrebuješ viac, je to také povrchné, to nie je v poriadku, pretože toto slovo, ktoré je také povrchné a nie je také, nie si tej hlbine toho slova hĺbke, proste to slovo ťa nemá moci, nie si pod vládou toho slova, tak to slovo, aj keď je v tvojom srdci, ale príde nejaká
príde nejaká prekážka, tak vlastne, čo príde, tak vlastne ono ukáže, že aký si ty dom. Či si ten dom, ktorý je buď na skale, alebo či si dom, ktorý je taký povrchný, ktorý nemá základ. A ten základ, je, ja som veľmi všetko, sa to učíme, každý furt stále sa to snažíme pripomenúť, aby to mali všetci také vrité v srdciach, pretože bez základu žiadny dom nemôže obstať. Stačí, keď nám príde, nemusí nám príde ani nejaký vietor silný, stačí, keď nám príde niečo také obyčajné. A ten dom sa zrúti, pretože to je bez základu dom. Viete, a dom bez základu, čo on nemá budúcnosť proste ďalej, ten dom. Ten dom, raz či príde, proste príde, keď príde nejaká búrka, alebo niečo také, nejaký vietor silnejší, alebo takéto niečo také silnejšie, tak ten dom proste skôr či neskôr on padne a on proste bude zničený a tá škoda bude veľmi veľká. Ale dom, ktorý je na skale, ktorý má hlbinu, nejakú hĺbku a je tam dobre založený ten dom, tak na to, aj keď sa obolí nejaká rieka, nejaký vietor, alebo aj neviem, niečo ťažké, silné, ale ten dom nepadne, pretože on má hlbinu nejakú. On má základ a ten základ, on nemá ako, proste sa nepohne ten základ. On je v zemi. Proste keď sa niečo obolí, tak on sa obolí na ten dom. Ten dom to bude musieť aj odolávať tomu, ale on sa nepohne, pretože on má tie, proste ako som to povedal, poviem to o tom strome, proste má tie korene, rozpustené, to znamená, viete, tam sú základy, neviem, či ste, ja som raz bol pomáhať svokrovi a viete, keď sa robili základy domu, tak to musel prísť taký, no, taký ako bager, to také nejako vypadalo, museli sa také ako by také jamy urobiť, viete, tam sa musel, no, také, no, hĺbka sa musela učiniť a tam sa vlastne dala potom ten betón a kadejaké také iné veci. A to som už videl na tom, viete, aké to bolo proste mocné, to bolo pevné. A nad tým všetkým, keď som prišiel potom o nejaký mesiac, dva, tak som videl, že aha, už bolo prvé poschodie urobené a už som videl, aká to je, že proste to, keď príde nejaká búrka, nejaký vietor, takže to neobolí, to bude pevne stáť. A ten dom už teraz je postavený. Viete, keď to bolo naposledy taká búrka, viete, že no, taká búrka keď bola a ten dom pevne stál. A ani strecha, proste nič nespadlo, proste všetko bolo tak, ako má. Pretože bol dobre založený, proste bol hlbiny založený ten dom. Ale ten dom, keď mi mal základ, to znamená, že je bol na povrchu. Boli by tam nejaké kamene, najmä tomu, a na tých kamene by bol položený ten dom, viete, tak to by vyšla tá búrka a to by ten dom zmiezla. Pretože ten dom nemá do tej zemi proste zapustené, proste tie základy, nie je tam ten základ. A ten dom vlastne bol zmietaný, keby na ňo niečo silné sa vlastne okrylo, alebo sa proste tak obojilo na ten dom. To by proste padol. Preto vám o tom hovorím, pretože dom, ktorý má základ, to preto, lebo ten človek, ktorý urobil ten základ, tam mu prišla myšlienka nejaká. Prišla mu myšlienka, že takto sa dom robí, takto proste tá myšlienka, viete, to je, preto človek, to je rozumná myšlienka, že ja chcem mať takýto dom. Takýto dom, že by mal takýto základ a urobí sa projekt, viete, taký projekt sa robí a podľa toho vlastne projektu oni vlastne robia ten dom. Prečo? Aby ten dom bol čo najlepšom stave, aj vtedy, keď príde aj tá búrka, aj ten vietor, aj neviem, všetko čo možno. Aby ten dom obstal, proste aby stal ten dom. Ten človek to neurobí preto, aby ten dom padol, keď príde nejaká búrka. Ten človek to robí preto, ten základ tak to urobí, viete, aj keď investuje, ale proste to urobí preto, aby ten dom vlastne bol aj do budúcna taký ako proste pevný, nepohnutelný. Viete, a preto vám o tom hovorím, pretože ten človek mal nejakú tú myšlienku. Aj my máme nejaké myšlienky, ktoré prijímame, čo týka aj o Pánu Ježišu Kristovi, alebo aj o nás, proste všelijaké myšlienky, ale keď my vieme, že Pán Ježiš nám hovorí toto, čo sme teraz čítali, viete, že on má takéto myšlienky o nás, čo sme tam aj o to 39. verša, čo sme čítali, že či ja tam môže slepý viesť slepého, či nepadnú baja do jamy, nie je učený na celého učiteľa, ale vyučený bude každý, keď bude ako je učiteľ. A jak toto, že vidíš ivierko v oku svojho brata a pre na vlastnom oku nepozoruješ? Alebo tam jasne, alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, bratu, daj mi vyjmem ivierko, ktoré je v tvojom oku, keď sám brna, ktoré je v tvojom vlastnom oku, nevidíš. A tam potom hovorené je pokrytie, najprv vyjmi brno zo svojho vlastného oka a potom prezrieš, aby si vyňal ivierko, ktoré je v oku svojho brata. Viete, slepý, to znamená, že nevidí, že je nevidiaci. Proste jeho musí niekto viesť, aby ho mohol prejsť cez cestu, alebo ja neviem, do obchodu, proste on musí vlastne toho viesť. Ale nemôže to byť niekto, ktorý je takisto slepý. To musí byť niekto, kto vidí. A slepý, neviem,
či ste niekoho poznali slepého, vidíte slepý človek, aspoň čo mám ja informácie, keď som mal takú možnosť sa rozprávať a že čo vidí, by tak ten človek nevidel nič. Viete, on keď bol slepý, viete, ja proste som bol kontakt s takým chlapcom, viete, a on bol slepý. No teraz už nie je až taký slepý, teraz vidí nejako, ale predtým vlastne bol slepý, nevidel nič. A keď som ho pýtal, lebo vlastne toto slovo, ktoré vám teraz hovorím, ja som nerozumel mu poriadne, že ako, no čo je tam napísané, že či nazda môže slepý vieť slepého, či nepadnú veľa do jamy, a ja som tomu do času nerozumel. Ale potom, keď som mal takú milosť, aj vám to teda poviem, to bolo na kúpalisku, to bol minulý rok, viete, a dal som sa tak prehovoriť, že som išiel na to kúpalisko s mojimi blízkymi, priateľmi, a šiel som vlastne tam, a títo moji blízky vlastne tam mal takého chlapca, ktorý bol nevidiať, bol slepý, museli ho proste dnes vlastne za ruku. To, ten chlapec mal okolo 10-11 rokov. A vybavovali všelijakému liečby, školy mu vybavovali, no, nie tu žiari, a proste musel chodiť do, no preč ďaleko, stajal to z tohoto mesta, do, no proste ďaleko. A bol mu to bolo drahé. A keď som tam vlastne bol a povedali mi, že toto má ten chlapec, že či by som sa im mohol za to modliť a tak ďalej. A ja som to mal tam na srdci, že ten chlapče za to nemohol, že on je slepý, že on je taký. Pretože oni povedali, že to nemal od narodenia, že on to mal tak, že to iba zrazu bol slepý. A keď on sa mi potom spýtal a nepovedal mu náhodou ten rodič, nie jeden z nich, že je slepý, alebo nenadal mu nejakú myšlienku z takovto. A potom, viete, tí rodičia si tam tak spomenuli, že oni sami mu nadali tak, no, také prekliatie na ňu vyriekli, že ja neviem prečo, aká bola tedy situácia, iba poviem, ako som to ja povedal, čo mi oni povedali, ale proste mu povedali, že je slepec, no, že je slepý. Ale nebol ten chlapec tedy slepý, oni mu to len tak povedali. A oni sa len potom neuvedomovali, ale od toho dňa už potom sa to tak, akoby tak naberalo také svoje moci a zrazu ten chlapec vlastne bol v škole a tam zistili, že vlastne, že nevidí, že poriadne. A potom vlastne, keď išli s nimi doktorovi, tak tá doktorka vlastne im povedala, že ten chlapec vlastne, že oslepl. Nevidela dôvod, nevidela proste nič, tá doktorka, lenže to už sa nedá s tým vlastne nič robiť. Že operácie, že tomu už nič vlastne nepomohlo. A potom mi oni povedali, ale ja som toto vlastne povedal, potom sa mu prestali vlastne rozprávať, že ako to dovolujem, povedať, že akože na nich, že takíto sú na, akože na toho svojho syna. A ja im hovorím len to, že hovorím, tak to mňa to naučil Boh, tak toto mám na srdci, že toto ste mu povedali a preto toto je teraz tento váš syn vlastne slepý. Ja nemôžem sa za ňu modliť, keď vy ste na ňu riekli nejaké prekliatie, to vy musíte vyznať. To vy musíte sa prosiť o odpustenie Boha, aby vám odpustil a ten váš syn bude zdravý. Vy za ňu proste. Ja môžem prosiť, keby ten chlapec ako keby bol od narodenia slepý, alebo keby ste vy za to nemohli, alebo proste takéto niečo. Tak potom by som prosil ja, Otče, stáň sa tvoja vôľa, zmiluj sa, uzdravoval buď. Ale to vysi, a bolo mi ukázané, proste som tak vnímal, že tak Duch Svätý mi tak dal na srdce, že oni vlastne, že bola čo majú, mali by robiť. A som to povedal a nič nerobil. Ale ja som sa, viete, poprosila ma tá matka, pretože ona bola pokornejšia, tam poprosila som sa pomôcť za toho syna, že aby som si nevšimal toho muža, ktorý ma poznal, lenže sa zachoval tak, som zachoval. A tak ja som sa posluchol tú matku a modlil sa za toho, nebudem hovoriť asi meno, proste toho chlapca sa pomodlil a nestalo sa nejaký zázrak, že a už vidia, že teraz niekto, že pozrite sa, že niečo sa stalo. Ja som sa pomodlil, hovorím, Otče, že stane tvoja vola, ja neviem, čo ty chceš, aký máš plán, ja neviem nič, stane tvoja vola. A proste som sa pomodlil. Ale potom ubeli nejaké dny, možno týždeň, a oni mi hovorili, kolega práci, ktorý je teraz, on je tomu chlapčekový brat, a on mi hovorí, že ten chlapčík, že už vidí lepšie, že už chodí, že vyvenčí psíka, že on sám, že už nepotrebuje rodičov, viete, ale že sám zoberie psa, že ide ho vyvenčiť a že vidí ten metr, bo viete, má vôdku metrovú a že vidí na toho psa, že kde ide. Aj on sám dokonca vidí, že kde chodí, len tak rozmaznám. A potom zase mi povedal nejaký deň, že on chodí, že sa aj do obchodu a že aj tam chodí, že sám. Potom, viete, naposledy som videl, ako za nami prišiel hrať futbal, tu na hore na štvorku. A ja som nemal som s ním taký kontakt, že sa mohol s ním lepšie rozprávať, ale som videl, že on sám sa tam pohybuje, uteká, zabáva sa tam s deťmi. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože som sa spýtal toho chlapca, že či verí, že Ježiš to môže urobiť. Že ja som mu tak povedal, neviem to presne povedať, som tedy tam hovoril, akému zvuku, a pre vám to, ako si tam pamätám, že či verí, že to môže Pán Ježiš pre ňo urobiť. Že ja mám rád, Pán Ježiš, ako som, no proste som tak
narýchlo mu povedal, že som ja uveril, že Pán Ježiš ma miluje, lebo prosím, že ma zachránil, aj teba chcem, aj teba miluje a chceš, aby bol on tvojim pánom a takéto som niečo hovoril. A on povedal, že áno, že ja verím, že Pán Ježiš ma zachránil, ale že môj otko, že neverí. A no, takéto hovoril ten chlapček. A hovorím, nie, ty len na toto sa sústredíš, či veríš ty, že môj Pán Ježiš, že aj tvoj Pán, že ťa môže akože zachrániť. A on, že áno, že verí. A potom vlastne od toho času, keď on uveril slovo, ktoré som vlastne mu hovoril ja, tak potom sa mu vlastne toto dial. A dneska som mal tak aj ráno, som sa tak zobudil a som sa začal modliť a čítať vlastne Božie slovo a opakovať si ho. Tak mi toto tak prišlo, keď táto myšlienka mi tak prišla, neviem prečo. A vám vlastne by som chcel to, tak keby tak vyložiť to, takú myšlienku, že akú má moc Božie slovo. To nie je také, ktoré je napísané, že to je len tu na, ale keď ho príjmeš do svojho srdca, vtedy sa ono stáva skutočným životom. Tvojom živote. Vtedy začína to slovo Božie mať proste, ako som povedal, že je ozajstné, alebo neviem, ako som to ináč vysvetlil, proste, že to slovo žije, že ono je. Čiže to slovo není, že iba, že to je slovo nejaké. To slovo proste má moc a je to duchovné niečo. A to len tedy, keď ty ho príjmeš, keď mu uveríš. Pretože nemáš veľa možností. Máš len dve možnosti. Buď budeš veriť slovám alebo myšlienkám, ktoré majú aj neveriaci, to je diabol, proste čo sa tie žiadosti, čo sa tie veci, ktoré sa aj teraz, chaos a všetky tie veci telesné, čo môžeme všetci vedieť, alebo teda uveríš Božím myšlienkám a Božie myšlienky ťa nebudú viesť tomu, aby si zle robil a naopak dobre, aby si robil, aby si niesol aj tých iných tie ich chyby. A naopak tam je to, čo som mohol povedať, tam je väčšia sláva ako tá, ktorú má ten neveriaci. Keď ty uveríš Božiemu slovu, keď ty príjmeš to Božie slovo, tam je oveľa väčšia sláva ako tam, keby ješ medzi tými neveriacimi, alebo teda keď budeš činný podľa tých neveriacich. Keby ješ činný podľa tých svojich žiadostí, podľa toho, ako sa ti tebe hodí. To aj kresťania, keďže keď nebudú činiť to, čo im nežiadlo, nebudú počúvať, nebudú činiť, tak to takisto robia to, čo aj neveriaci. To znamená, že oni nepočúvajú Božie slovo a nečinia. Možno počúva, ale nečinia. A to nie je dobré, pretože kresťan môže, on bude, aspoň tak je Božom slovo napísané, prísnejšie bude potrestaný prísnejšie, dokonca ako ten neveriaci. Pretože jem bolo ukázané niečo. A ten kresťan, on to zahrabal, on to proste opovrhol s tým slovom, s tou milosťou, ktorá mu bola ukázaná. Tá milosť. On tým pohľadal. A teda ty a ja vlastne máme príjmať to slovo Božie, ktoré ťa vylúčuje to, aby sa ty zdával toho svetského, toho telesného, tých žiadostí a tých myšlienkám, ktoré majú aj neveriaci. Pretože tí neveriaci, ktorí majú myšlienky, teda tie myšlienky neprichádzajú len tak, to prichádzajú z nejakého ducha, z nejakej moci, z nejakej vlády. A ono to vlastne prichádza z diabla, tí ľudia, tí neveriaci, oni vlastne podľa toho aj robia. Nevedia povedať, nie, ja nebudem piť alkohol, nebudem prestať fajčiť, nebudem drogovať. To nedokážu oni povedať, viete, aj keď niektorí sú takí, čo som ja, mám takú skúsenosť, povedal som, no tak skús, keď si hovoríš, že ty máš takú, ako to povedal, no že sa vie zaprieť v tom, tak povedal som, no skús teraz nenapiť sa toho vína. To som povedal jednej blízkej osobe, no skús sa nenapiť toho vína. A viete, ten človek, viete, začal sa po 15 minútach triasť, to bolo, nebudem spomínať, to bola žena, nebudem spomínať, a začala sa triasť, viete, ale sa toho vína aj tak napila, tá žena. Viete, aká to bola, lebo doktor hovorila, a ja nenapijem, a radšej ja takto a takto budem robiť. A ja hovorím, nedokážeš to, sama to ty nedokážeš. Ty musíš prijať pánečky, sa musíš za ním utekať, musíš veriť tomu, čo ti on hovorí. Viac ako tomu, čo ti hovoria tie myšlienky, napíš sa, to je dobré. A keď to je dobré, keď sa ty napíš a ukľudni sa. Viac ver tomuto, čo ti Ježiš hovorí. On ťa vyslobodí, len urob podľa toho, čo ti on hovorí. A snažila tá žena, ale nedokázala to. Aj tak sa vlastne napila. Viete, a dokonca ešte to urobila, že toho muža, ktorý prestal vlastne ten alkohol vlastne mať, tak aj on bol v takom pokušení a vlastne on začal znovu vlastne alkohol vlastne piť. A dokonca ešte väčšie ako predtým. A keď som vlastne s nimi rozprával, hovorím som, vieš, teraz ty máš teraz plus, že ty si bol z tohoto vyslobodený, ale teraz vlastne ty si to prijal znovu, zase sa dal oklamať a teraz ešte tie prvé, čo si mal, tie horšie, tie ťažké, už sa teraz cíti ešte tieto, čo si teraz ty druhýkrát prijal, ešte horšie teraz to budeš. A víte, teraz tam majú veľké, tam sú hádky. Tá jedna taká blízka, tiež moja osoba, nemôže ani spávať vlastne tom, tej domácnosti. Je tam proste veľké zlo, chaos. A
nemám na srdci, aby som tam priniesol, že aby som vlastne tam prišiel alebo také niečo. Ale ja vám to vlastne preto hovorím, pretože tam nie je slovo Božie, nie je tam kráľovstvo Božie. Nie je tam vláda toho slova, nie je tam ten Duch Svätý. Duch Svätý, on je, ako som to ja rozpoznal a skúmal, on je posvetiteľ. On prichádza, keď prichádza on do teba a do mňa toto slovo, on ťa prichádza posvetiť. To znamená oddeliť ťa, aby si nemal tieto, nemali, aby na teba nemali vplyv tie žiadosti, tie myšlienky, alebo tie zle, to zlo, ktoré majú aj tí neveriaci. To znamená, čo som sa rozprával takým mladým človekom, že aby išiel kradnúť. Tam sa zobral a vlastne išiel kradnúť, lebo si myslel, že on to, že to on znelo, že to prišlo, že kradnúť. Tak on potom sa zobral a vlastne išiel kradnúť. A keď mu ja povedal, vieš čo, to nebolo z teba, že kradnúť. To vôbec nie. A on, lebo on hovoril, že ja som zlý a ja som taký a taký. Hovorím, áno, ale ty si, a ja som zlý, nie len ty. Ale to ten diabol ti dal túto myšlienku, že choď a kradni, lebo ináč si nepomôžeš. Alebo choď a urob, tamto máme zle, alebo tamto môže. A ten chlapec, on akoby zamrzol a sa mi čudoval. A on, no víš, na tým som, že vôbec neuvažoval na tým, že tá myšlienka nie je zo mňa, ale že je z niekoho iného. Hovorím, áno, a ty musíš tomu ale veriť, že ty musíš vlastne sa vedieť správa na tomto svete. Tento svet není o tom, že mať dobrý život telesne a duchovne budeš mŕtvý a príde niečo od teba, ovalí sa a ty zomrieš. A nebudeš ani pripravený zomrieť. A ty musíš byť pripravený na všetko v svojom živote. Ty musíš byť víťaz. Prvé, sa stane, musíš byť vlastne víťaz. A toto, keď som o tom hovoril, tak vlastne bol dotknutý vlastne Duchom Svätým, proste taká radosť naplnila, ale nie ako tomu chlapcovi, ale mne to nestačí, pretože jemu to nič neozloží toho, že bude potešený, alebo to, že chvíľku bude mať radosť a potom pôjde a zase to bude robiť. A ja vám chcem len to povedať, že dajmo, že keď ja budem o komu hovoriť, alebo keď ja budeš, neviem, ako kázať niekomu, ten človek musí byť dotknutý Bohom, on musí spoznať, že proste Boh, že potrebuje Boha ten človek. On musí prísť do takej situácie, keď bude úplne nic s neho. Bude, poviem ako ja som to bol, musí byť z neho úplne troskan. Že on nebude môcť, že vystadial to, alebo stadial to, bude musieť prijať len Pána Ježiša Krista, alebo ako som mal ja takú možnosť, alebo zostanem teraz diablom a budem teraz v tom istom. Lebo viete, poznáte to moje svedectvo, ja som nemal výber, aj toto, aj toto, aj toto, aj toto. Ja som mohol rozhodnúť, ja som nebol vnútený, že prijať Pána Ježiša Krista. Mňa toto tá služobnička neviedla, že ty musíš toto a toto urobiť. Ona mi to tiež tak povedala, že toto ja nemusím. Viete, ona mi to povedala, že urob ako ty chceš. Ale povedala, že uver a že budeš vlastne zachránený. Budeš proste, neviem ako to tady povedala presne, ale proste, že budem zachránený. Že proste to tá moje srdce bude iné. A vlastne, keď mi to vlastne povedala, som uveril a ja doteraz to nelutujem. Pretože keď si mám to tak porovnať, čo bolo lepšie, čo bolo lepšie pre mňa, to bolo to slovo, ktoré som tam ja prijal na začiatku. A neprijal by som to nikomu, aby veril alebo uveril viacej tým slovám, ktoré dáva svet, to telo alebo diabol, čo on vyvíja ten tlak, tie myšlienky vlastne na ľudí. A my sme tu vlastne teraz tí, ktorí nie sme vlastne prví, ale poslední. To myslím s tým, že máme na tých kolenách bojovať tie boje. Aj za tých neveriacich, aj za tých veriacich. A to preto ty budeš bojovať vlastne tie boje na tých kolenách a budeš sa vlastne modliť, pretože ty si to prijal, to slovo. Ty si prijal to slovo, ktoré je láska, ten duch. Ty si to prijal, ty ho máš. Ty chodíš v tom duchu. Nechodíš v myšlienkach z toho sveta. Nedá sa s nimi nepokojiť. Nedá sa s nimi vytočiť, vyprovokovať. Ty ideš v tom stále tom duchu. A preto tebe je to zjavené, aby si takúto prácu robil. Za toto, aby si to úsilie tak vynaložil tú silu na toto. Lebo toto im pomôže, nepomôže im to, že ja budem recitovať od rána do večera. Im pomôže to, keď oni uvidia, že ja som môjmu Bohu aj tak verný. Aj takomto počasí. Aj tak sa održím. Viete, môj kolega, o ktorom som vám stále tak spomínal, viete, že je taký a toto robí. Viete, teraz, viete, už nemá síl, viete, ten majiteľ a tie vrchnosti, všetko sa to na ňo bolí, no proste všetko ide proti nemu a on už nemá kde utekať, tak už len jedine už hovorí, že áno, ten Boh, len teraz iba ten Boh môže pomôcť. Len ten Boh, áno, keby mal si pravdu, len ten Boh, musím sa modliť, keď musím. A toto mi stále hovorí. Potom viete, jemu, ja neviem, Duch Svätý, ja verím tomu, že Duch Svätý mu ukazuje, čo mi robil. Viete, že ma akože ponižoval, proste ako trčil a toto všetko. A mu to je ukazované.
A on hovorí, že stále mám to v hlave, ako som ti ja akože zle robil a toto a toto. Čo mám teraz ja robiť? Hovorím, nič, vyznaj to. Ja ti odpúšťam, on to vyzná, daj to preč. Ale on chodí, utekaj k Bohu. Ale rozmýšľa tými slovami, čo som ti vlastne len hovoril. Len toto robí, aby si mal pokoj, aby si bol kľudný. A keď viete, ja som mu toto povedal, mal pokoj, ja som nepovedal pre svoj pokoj, pre jeho pokoj. A viete, on potom ide do takého obchodíka a tam vlastne džúsik mi kúpi. Takže viete, že nie je teplo a džúsik mi priniesie. Hovorím, pán Išua, ja toto nepotrebujem a proste vidím, že on si, že Boh vlastne zasahuje a že sa dotýka tých sredstv, ktoré boli vtedy akými mojimi nepriateľmi a teraz sa stavujú mojimi priateľmi. Tí nepriateľia vlastne preto. A vlastne a to preto, pretože keby som nestal na Božom slove, tak by nemohli byť moji priateľi. Boli by moji nepriateľi až do dnešného dňa. Ale im je pripomínané to, že môj Boh bol so mnou, viete, im nie som ukazovaný, že ja, ale to, že môj Boh bol so mnou a som to znášal. A to im je vlastne, im toto vadí a proste im to žerie hlavu, toto, že čo robili a vedeli, že môj Boh je vlastne, že je so mnou, že je živ. A ja som im toto aj hovoril, vieš čo, ja ti nebudem hovoriť tak, ako ty chceš, pretože im ma niekedy nutili, že ja ti nadávam, a ty mi prečo, povedz mi, nebudem, ja ti nič nepoviem, povedz mi aj ty. Hovorím, nie, môj Boh ma takto nenaučil, on ma inašikoval. A potom som utekal vlastne preč za robotu. A zase potom, keby zase povedal vlastne takéto niečo. A oni vlastne toto spoznali a teda vlastne prichádzajú a tak sladko vlastne prichádzajú ku mne, že a že, no tak aby som proste ako by som sa cítim ozaj ako kráľovské dieťa teraz práci, pretože robotu, ktorý som bol zvyknutý, tú najťažšiu tej robote mať, ktorá mi dávajú ľahké roboty. A ja to idem vlastne do roboty a nemám vlastne čo robiť, tak celý deň tam vlastne iba stojím, držím nejaký ten hrano dva a tak rozmýšľam o Božím slovu, môžem oči, aký si ty dobrý a ešte mi bolo čo, ukáž tej Biblii, nauč ma, ukáž mi ešte a toto. A ja vám to nehovorím preto, lebo som sa vlastne týmto chváliť, ale preto, lebo tá, ja vidím, že to slovo má moc. Proste hlbiny. Čím viacej idem ja do hlbiny, tak tým viacej Boh koná. Viacej on sa rozširuje tej hale, tých ľuďom nad tým všetkým. Lebo predtým tam bola pícha, nikto tam nevidel si pomôcť navzájom. Jeden tam videl, že ako niečo sa mu rozpadlo, nejaké drevo, a on mu nepomohol, on sa na mňa tak len pozeral. A viete, keď som to ja videl, mňa to bolelo. Nie, prečo ma to bolelo? Proste mňa to bolelo, že prečo mu nepomôžeš, ako on to robí viac ako ja. Viac ho pozná, a oni si navzájom nepomáhajú. A potom som mu ja utekal, vlastne utekal som k nemu a pomohol som ho, pretože som ho nepoznal. Ale ma tak už svetý viedol, že ja by som mu vlastne pomohol. Aj keď som bol, to bolo ešte vlastne minulý rok, tie začiatky práci a bolo to mi strašne teplo. Robil som svoju ťažkú robotu, ale napriek tomu som vlastne išiel mu pomôcť. Lebo ma tak Duch Svätý viedol. Ale ja vidím, že teraz to prináša úrodu. Že sa pýtajú a že zase nám, že zaspieva nejakú pesničku. A zase len, že akože, že kam, lebo že oni si púšťajú YouTube večer, keď majú čo robiť. A že tam počúvajú to, čo ja potom o nich vlastne hovorím, čo ja tam kážem. Keď som to ja počul, tak ja som bol taký zarazený, že čo vlastne hovorím ja, tak potom oni to vlastne počujú. A proste potom im žerí tak svedomne, že toto robili. Preto vám vlastne o tom hovorím, pretože keď sa budeme držať Božieho slova, Boh urobí to, čo on chce urobiť. Ale keď sa nebudem držať ja, teda každý z nás Božieho slova, on nebude môcť urobiť to, že príde sláva niekde, že príde to svedectvo od Boha, skrze tých ľudí neveriacich, alebo skrze tých nepriateľov, ktorí boli predtým tvoji nepriateľi. Nebude môcť prísť tá sláva, alebo také svedectvo pre teba, že áno, že dobre si bojoval, že si odolal, alebo že Boh je s tebou. Nebudeš to takto vlastne čuť z tých neveriacich. Tých neveriacich budeš čuť, však ja som takýto a však ty si ešte horší alebo horšie. A toto budeš od nich počuť, keď nebudeš sa držať vlastne Božieho slova. A tedy nebudeš nádoba na čest, na slávu, a na ničest, a na proste nebudeš robiť to, čo máš. Ja preto vám teraz toto hovorím, pretože čo je ten, že slepý vie slepého, viete, keď prichádzali tie situácie, o ktorých som stále hovoril a svedčil tu nás, že tie svedectvá týchto mojich nepriateľov, ktorí boli predtým, aké by moji nepriateľia. Viete, ja som musel hlavne bojovať nie proti ním telesne, ale tak ja sám proti sebe, viete, ja som musel, viete, niekedy ma to až bolelo, viete, a niekedy som dokonca mal post, pretože aj sobotu som niekedy išiel do roboty. A teraz, keď sa to na mňa obúrilo, viete, a teda, viete, ten človek, keď je hladný a dokonca ešte bez vody, viete, tá tučná človeka to ide veľmi tak. To sú iné rany, viete, nie také, že telesné, že to je, by som povedal, čo som tam prežil tú bitku, že no takéto napadnutie, tak to nebolo nič oproti tomu, aké rany vlastne
človek znáša, keď je v tom poste, keď tam nie je a nepije a sa musí zapierať, možno nie ani pre seba, ale za toho, za koho drží ten post, alebo za čo. A on, to sú, aspoň podľa mňa, to sú ešte horšie rany, ako takéto, že také telesné. Viete, lebo to viacej bolo. Viete, to ide až na smrť. A preto vlastne o tom hovorím, pretože človek to dokáže len vtedy prejsť, keď si on uvedomí, aké je to slovo vzácne, že to slovo je život. Keď neublížia slovu, tak neublížia ani tebe. Keď ublížujú slovu, tedy budú ublížovať aj tebe. Niečo ma rozumiete, pre to ináč. Viete, pokiaľ niekto povedal niečo na mňa, alebo sa ma tak nejako dotkol, tak mi to tak neublížil. Ale keď niekto povedal niečo, že napríklad, že teraz som urobil niečo zlé, napríklad doma žena, viete, ak si napovedme, tak vám to tak dopodrobne vám to poviem. Keď žena mi povedala, a že teraz si, ako si mi zle povedal. Keď moja žena niečo povedala, a ja som jej odpovedal presne s takým istým tónom, ako ona mi povedala. Ešte horší, keď som sa vykričal na. A ona mi keď to povedala, a že povedz sa, čo si teraz urobil. Viete, a už som bol, viete, a už som bol taký, aký som bol. A vtedy som vlastne spoznal to, že to je ešte horšia rana. Nie taká telesná oblíži, ale taká duchovná, že to zasiahlo nie mňa, ale toho Ducha Svätého, ktorý je vo mne. Pretože on je tichý, on je pokorný v srdci. A teraz ja som urobil toto. A teraz sa ma to dotklo, ja som vedel, že áno, má pravdu. Ona možno bola taká, aká bola, ale ja som takto nemal robiť. Lebo to nie je dobré. Muž má byť spravodlivý. To znamená, má činiť Božiu vôľu, má naplňať slovo Božie. A to je tá spravodlivosť, ktorú má robiť muž. A ja som teraz to nečinil, ja som činil to, čo mi moje žiadosti prináša. To znamená, že ja som to tak spozoril, neviem, keď som to už našiel, keď som tak skúmal, že to telo, a tam máme všetaké tie vody a neviem, či všetko, ako by to spojí, stojí ako keby taký jeden humus, viete, ako keď príde a naplní to tie naše, neviem, čo tu tam je, žily alebo čo, tak to potom ide. A to máš potom ten nerv, to je nejaká voda alebo nejaký humus, ktorý sa potom vlastne ocitne, proste to je zrazu a ty urobíš niečo, čo si potom aj lutuješ a to sú vlastne tie nervy. A to som ja tam zbadal, keď som sa vlastne vykričal na tú moju ženu. Odtedy som začal sa modliť, môjim oče, zminuj sa, to tak, ja toto nemôžem. Ale viete, nebeský otec videl, že až sa snažil, ale tie žiadosti boli silnejšie, ako som ja bol v tom slove. A preto ja stále chcem svedčiť o tom slove, že ak aj máme Božie slovo, ak ho aj čítame, ho ostriame, keď to stále len máme, viac my, viete, človek keď príde z roboty, napríklad my keď ideme do práce a prídeme z roboty, tam mám taký telesný oddych, už potom, napríklad. Aj keď si už nepamätám, keď som oddychoval naposledy, ale tak už máme taký oddych, tak viac je taký kľud doma ako práci. Ale tá duchovná práca, ona neprestáva nikdy. Ako nález si uveril Páneša Krista, alebo teda ja som to aj spozoroval na sebe, tak tá práca je stále, ona je non-stop. Ona je ráno, ona je večer, keď sa zobíš, zase ideš už pracovať. A zase večer takisto ty pracuješ. Nepracuje robotník ten, ktorý slúži Bohu len ráno, po obede a potom už nie. Ale pracuje aj ráno, aj po obede, aj večer. A toto má dokola a skončí len kedy? Len tedy, keď opustí tento svet. Len tedy dokončí, ako Pavol hovorí, že neviem, ak to povedal presne. Že dobrý boj bojoval, neviem, ako to bola presne, že beh dokončil, že proste dobehol, že dobrý beh behal. A že dobrý boj bojoval a že ten beh vlastne dokončil. Vlastne, že dobre, že poriadku dokončil. A že za tým mu je odložená už vlastne koruna a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo vám chcem týmto vlastne povedať, že my toto musíme vlastne vedieť. Že prečo my bojujeme, prečo my zápasíme, prečo my cez toto prechádzame. A prečo my prechádzame s tým štýlom, že my musíme ale víťaz držať sa Božieho slova a byť hlbine Božieho slova. To znamená rozjímať sa na ňom, rozmýšľať na ňom. To nie je preto, čo sa páčil človekovi, ale preto, lebo takto ma Boh bude chrániť. Tá vláda Božia bude vo mne silnejšia, ako tedy, keď som len chvíľku o ňom rozmýšľal a potom prestanem a budem rozmýšľať takto zle o tom, takto zle o tom, takto zle o tom. To tam vláda Božia nebude v tej situácii. Ale príde nejaká prekážka a ja padnem, zlyhám. Lebo teraz som nebol hlbine Bože. Tam je napísané doslova takto, v tom 48. verši. Podobne človekovi stavajúcemu dom, ktorý kopal a išiel hlboko a položil základ na skalu. A keď prišla povodne, oblila sa rieka na ten dom, ale nemohla ním pohnúť, pretože bol dobre založený na skale.
Viete, to aj máme aj na Matúšovi napísané toto, čo je tu na kde. Ale Lukáš tak hovorí, že hlboko išiel, hlboko ten a položil také na skalu. Viete, a my tiež, keď budeme to, vlastne toto robiť, keď my pôjdeme hlboko do toho Božieho slova, to znamená, nebude nám stačiť to, čo máme. Nebude nám stačiť to, ako to vieme. Ale my pôjdeme ešte hlbší, pretože my veríme, my tomu uverili, že Boh je lepší, alebo ako by som to povedal, Boh je mocnejší, ako si ja teraz môžem myslieť. Keď vám, aká teraz, keď vám to ja hovorím. On je tento, ktorý sa mi chce dať ešte viacej spoznať, pretože ho málo poznám. A prečo? Lebo som ešte na svete. A keď ja viem, že som ešte na svete a my nemám ešte oblečené to nebeské na sebe a mám stále to telesné, tak tam musím ja sústrediť na to, aby som ja chodil s Bohom. Aby som ja sa držal toho slova a bol stále s ním, s tým mojou mysľou, tým mojim srdcom. Aby som bol poslušnosti jeho slova. Lebo keď to ja nebudem robiť, príde niečo, oborí sa to na mňa a ja zvyhám. Hovoril som na začiatku, teraz viete, moja žena takým prekážkom, ja neviem, výcvikom a tak sa tak na mňa oborila, to potom aj vyznala, sa mi odpravdomila a ja som to samozrejme prijal hneď. A vlastne tak oborila na mňa, viete, tá moja žena. A ja som teraz nevedel, čo mám teraz robiť. Ja urobím takto, bude zle. Urobím takto, bude zle. Zlyhám. Aj keď urobím takto, aj takto, zlyhám. Jednoducho to sa nedá, že prejsť ako to teraz ja chcem, ako to teraz ja vidím. To, ako, čo mám teraz ja robiť? Viete, a potom píšel na taký pokoj, hovorím, nedobre, mne to je. Dobre, chceš ísť tam, pôjde, idem, kľudne. A mal som taký pokoj, hovorím, dobre, oče, len prosím ťa, daj milosť, aby som mal aspoň to slovo, ktoré ty chceš, aby som mal v sebe ja, aby som ho stihol to slovo. A akurát som, ja neviem, čo o začiatku, ale keď bol taký ešte taký mocnejší dôraz, a teď som to ja mohol počuť, no keď som akurát prišiel, teď taký, povedz, tak si myslel, že ten taký pevný dôraz bol na to slovo, že tak sa takto. A som bol taký šťastný z toho, ja to veľmi tak, proste ma to tak zobralo, uchopil som to, že Pane, ďakujem, či som bol taký vďačný Bohu, že aspoň za to som ti bol vďačný. A ja vám to preto hovorím, pretože my aký nebudeme ďakovať Bohu za slovo. A budeme ho mať to také, že to je slovo. Že my môžeme mať, stačí nám ten povrch. Stačí nám, ako sme ho počuli, stane daži veľakrát už, že iba ten viete, keď si iba ten obal, nám to stačí ten obal. Obal je pekný a viete, človek sa to pozrie, tak to nasýti a nemusí ani ten keksík ani vlastne osvoriť. Môj syn niekedy je taký, viete, pozrie sa na ten keksík, aký je pekný, ale to je tam nejaké nakreslené pekný alebo čo. A on, viete, sa pozrie na to a potom, keď som to už kúpil, tak potom ten keksík nechcel, som ho otvoril, ale nechcel. Dobre, že potom, viete, vyšlo také druhé dieťa, príklad plán, kde to bolo, tak som mu to dal vlastne keksík, aby to nevyšlo na zmar. Viete, pán už nechce, aby niečo vlastne nešlo na zmar. A tak som mu to potom dal ten keksík. Hovorím, ty nechceš tak, malo to druhé dieťa. A ja vám to preto hovorím, pretože my niekedy môžeme mať také mysle, také srdce, že áno, mi sa páči ten obal. Ježiš je veľmi pekný, aký je dobrý, on nás chce požehnať, neviem, čo všetko tam je napísané o mne, alebo čo on hovorí, to je veľmi pekné. Ale Ježiš nechce, aby mali povrch. Ježiš vždycky nám núka to, aby sme aj mali hlbinu, aby sme išli k nemu. Pán Ježiš to tak hovorí, že poďte ku mne, alebo jedzte moje telo a píte moju krv. To znamená, kde nás Pán Ježiš volá, že jedzte a píte. To, kde to nás, kde to ide, to, keď budeme jesť to jeho telo a píte jeho krv. To znamená, že to pôjde do nás, to má byť v nás proste. Lebo ja verím tomu, že Pán Ježiš nám to nebol ináč povedal, on hovoril zemsky. A aby sme čo najlepšie mohli porozumieť, to nám to tak on hovoril. Viete, preto sú tie podobenstva také, aké sú, to, čo Ježiš hovorí aj tí, čo nás, viete, čo je napísané, pretože to Pán Ježiš hovorí tak, aby mohli porozumieť našou hlavou, s našim srdcom. Viete, Pán Ježiš to hovoril všetkým, tam boli vtedy múdri ľudia, viete, ale oni to neporozumeli. A teraz o čo skôr my? A máme tú milosť, viete, že pred nami boli veľa ľudí, veľa, strašne veľa, a máme skúsenosti, alebo môžeme mať takú prezreteľnosť v tom, že a, ako oni boli, ako oni neverili Božím slovám Božím, ako oni boli proti ním, aké chyby proste oni robili. Ale my teraz máme výhodu, že oni boli pred nami a to, čo oni prežili, to, že oni boli z búre alebo čo nezvládli, tam my to máme už napísané a my sa môžeme za to už dopredu modliť. Sice aj my budeme prechádzať všetkými ťažkými vecami, ťažkými situáciami, ale ty budeš na to zaudiatý, ty budeš na to pripravený. Lebo oni ti hovoria, príde zima, príde búrka, obleč sa takto, takto, takto. A ty sa už dopredu na to oblečieš, pripravíš sa a keď príde tá búrka, tak tebe to je jedno, pretože ty máš dážnik a ty nezmokneš, ty proste si bezpečí. Ja neviem, ako ja to tak mám veľakrát, keď aj príde tá búrka, ako je teraz naposledy bola,
od mojej milovanej ženy, viete, a Boh, môj Boh, ak som podal teraz pre tú koho, on ma naplnil pokoj, som mal taký pokoj, ja som sa nedokázal nahnevať. Ja zároveň, čo prichádzali tie nervy, viete, na mňa, ja som vedel, že to, Pane, toto teraz ako povolí, a ja to nechcem, ty to vidíš moje srdce. A viete, ja tak som sa tak v duchu modlil, a hovorím, oči, ty takto hovoríš, aj budem stáť na tom slove. A viete, ja som už, viete, tak zavreté oči som mal a už som len tak čakal, hovorím, oči, kedy? A potom zrazu som sa tak obrovil na ten pokoj, viete, sa ma zmocnil, neviem to opísať, to proste bol pokoj, ja som nemal toto je inakší pokoj, iný blahobyt, neviem to, aby som vám to tak vysvetlil. Ale pokoj, proste som mal ja pokoj, hovorím, dobre, urobme si čo, ako urobči, čo chceš, chceš ísť tam, dobre, idem, poďme, idem. A tá moja žena bola kľudná, vyrozprávala sa. Ja som bol tiež kľudný, prišiel som a keď som vlastne započul to slovo, hovorím, o Pane, už keď si to, super, a som bol vlastne šťastný. Ale nie z toho, že som zlyhal, ale z toho, že môj Boh, čo mi sľúbil, to mi to dal. Čo mi sľúbil, sľúbil mi svoje slovo. Sľúbil mi, že budem nasýtený, keď budem hľadať jeho. A na nasýtia som prišiel, ale som bol, proste mne to proste prišlo dobre. Mne to veľmi chutilo, ja som proste bol s tým naplnený. A doteraz ma to vlastne vedie, to slovo. Preto vám to vlastne hovorím, pretože takto, keď nebudeme mať to slovo, a tu nebudeme do tej hĺbky, potom nebudeš môcť pomôcť ďalšiemu bratovi, ďalšej sestre. Potom ty, ako budeš chcieť pomôcť tomu bratu, alebo tej sestre, bude bodme, keď budeš ty sám, alebo ja sám bodme, alebo budem slepý. Ale vtedy budeš môcť pomôcť, keď si sám zomrieš. Ako Pavol apoštol to hovorí, že spolu s Kristom ideš ukrižovaný a už budeš žiť v tele, ale to budeš žiť vo viere Syna Božieho. Ako sa to dokáže, to je ozaj tak, že ty si to naplnil, alebo naplňaš to? No tak je príde tá situácia a tam ťa to bude boleť a tam všetko okolo teba bude húkať, treskot, búkot, krik bude všade. A ty teraz čo urobíš? Urobíš, ako hovorí Ježiš, blahoslavený, ktorý pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Alebo urobíš to, že budeš blahoslavený, ktorý pôsobia nepokoj a tak ďalej, tak ďalej. A to hovorí tiež aj diabol, viete, on to prekrúti. Viete, povie, áno, blahoslavený, ktorý pôsobia nepokoj, lebo oni sa budú volať synmi nemakými. Viete, a takto to diabol veľká naplňa cez tých neveriacich, aj cez veriacich. Dokážu sa vytočiť, nahnevať na niekoho. Viete, aké to, keď tak počujem, viete, alebo keď mi takto príde, že tam ten brat, alebo tam ten brat, alebo sestra, alebo tamta sestra, že sa nevá jedna na druhu, alebo nevá brat na brata. Ja, viete, neviem prečo, ale to tak mám, viete, ja nevydržím toho, mne som to tak, ako by nie, že zalomcuje, ale ja by som chcel najradšej plakať, mne to je veľmi ľúto, neviem, proste ja by som, mňa to tak bolí, ako by som to bol ja v tej situácii vlastne namiesto toho brata, ktorý vlastne toto vlastne robí. A mňa to strašne bolí. A ja to potom, ja či chcem, alebo nechcem, nie že by som ja chcel, viete, sa modliť za to, ale ja musím. Proste ja to mám tak v srdci, mňa to tam je natlačené a ja musím to dať z teba von a ja sa musím modliť aj za toho brata, alebo za tú sestru, alebo proste, ktorý mi mal vlastne ten problém. A prečo? Lebo viem, že čo to potom pôsobí toto, či to pôsobí smrť, keď sa brat nahnieva na brata, alebo sestra na sestru, alebo aj na neveriaci. To nie je nič dobré. To je zlé ovocie. A tu nám jasne hovorí Božie slovo, ty máš prinášať dobré ovocie. Ty máš byť dobrý strom, s dobrým ovocím, a nie zlý strom so zlým ovocím. Každý strom, ktorý je dobrý, ktorý má Božie slovo v sebe a preto nesie to ovocie, tak to on bude vynášať do svojho srdca dobré veci. To znamená, bude mať myšlienky dobré. To budú tie Božie. To znamená, že on bude hovoriť. To znamená, že on bude hovoriť to, čím je preplnené jeho srdce. Nebude tam to srdce určite, to viem iste, že tam nebude prekliatie, nebude tam nadávky, nebude tam nepokoj, nebude tam rozruch, nebude tam tma, nebude tam nečistota. Ja viem jedno, že tam bude čisté srdce. To bude srdce, ktoré si bude používať Boh každý deň, každú chvíľu si ho bude Boh vlastne používať. Srdce, ktoré bude čisté. Srdce čisté by želám tedy mať, a teda ja, keby už tam slovo, keby už ma to slovo Božie rád, viac ako hociakého človeka. Pretože ty keď hovoríš, ja ľúbim toho, mám rád toho. Mám rád toho, ľúbim toho, ale nemáš to Božie slovo s ním vzťah. Ty nespoznávaš to Božie slovo, nedržíš sa, tak potom nebudeš milovať ani toho brata, ani tú sestru, nebudeš mať dobrý vzťah proste s žiadnym človekom, bez toho Božieho slova. Božie slovo, ono ťa naučí, alebo učí ťa, aby si mal mier s takým človekom, aj s takým človekom. Aby si mal mier aj vlastne aj s ním, aby si nehrešil, aby si prestal hrešiť.
Kedy prestaneme hriešiť? Keď budeme v tom slove. Kedy ťa Božie slovo naučí tomu, aby si mal lásku. Ono ti ukáže, to majú niekedy ostňa moje prikázanie. On bude zachovať moje prikázanie. On bude so mnou, to znamená, on príde, Pán Ježiš, s nebeským otcom, on si robí príbytok k tebe. On bude v tebe. A keď je Boh v tebe, aj svojím slovom, tak to nemôžeš zrešiť. Pretože k tebe není človek, ako keby tak telesne. Že Ježiš sa do teba nemusí, že nejako telesne. Naopak, on je duchom. Viete, Boh je duch. A on bude duchom vlastne v tebe a vtedy nezrešíš. Pretože tá láska ťa bude nútiť. To hovorím doslova, ona ťa bude nútiť robiť tak, ako Boh chce. To som videl aj na tých mojich tam robote, alebo aj doma, alebo hoci kde inde. Ja som koľkokrát chcel, že a teraz si mi ty čo povedal, alebo povedal. A teraz takto ja urobím. Ale som ja nebol, viete, tá láska ma, ja neviem, čo to tak urobilo. Viete, to není láska, to je moc, ktorú má Boh. To je jeho meno. A tá láska, viete, to je meno toho, čím on je. Boh. Ale to je viac ako že je nejaké meno, že láska. Proste to je moc, to je Boh. A teraz keď vieš, že takýto je Boh, keď ty sa ho držíš, lebo vieš, aký je, prežil si tú jeho lásku, prežil si to odpustenie, toho ducha si prežil je. Ty si tam porovnal, aha, toto je takýto si ty, môj Boh, silný a takýto, toto mi prinášaš ty, a toto mi prináša toto, moje telo, toto mi prináša svet, toto mi prináša diabol. A teraz keď my to už vieme, že ten rozdiel, medzi nebeským mocom, medzi vlastne diablom, tak vlastne musíme veľký veľci pozor na to, aby boli s Bohom a nie s diablom. Pretože aj on ťa môže oklamať a zviesť. Priniesie ti starosti, priniesie ti nejaké myšlienky, trápenie, prekážky nejaké. A teraz čo ty urobíš? Zablúdiš smyslu a pôjdeš za tým, čo ti bude diablo hovoriť? Alebo budeš sa držať tým slovám, ktoré ti pôsobia pokoj, lásku a radosť? Lebo to ti len Boh môže priniesť. Niečo. Preto vás chcem veľmi pozbudiť, viete, aby išli ešte do tej hĺbky viac do tej hĺbky. Mi sa veľmi páči ten stotník, viete, ktorý uveril slovu, viete, on to spoznal. Viete, tamto máte tie 7. kapitole, si to môžeme prečítať. Viete, mi sa to veľmi ľúbi, viete prečo? Lebo on to tak proste spoznal. On mal takú milosť u Boha, že on bol stotník, on bol pod nejakou mocou, viete, musel poslúchať nejaké slovo a aj tí, ktorým on dal nejaký príkaz, oni ho museli poslúchať. Viete, a takto to isto aj s nami. Viete, ak my toto nebudeme mať takto, tak nebudeme sa vedieť slušne správať na tomto svete. My nebudeme prinášať dobre medzi ľudí, nebudeme prinášať mier. Viete, lebo každý jeden z nás je služba. Každý jeden človek má službu, to nie len ja, alebo niekto z nás, alebo niekto vonka. Každý jeden človek má službu, nech je aký chce. A to je služba zmierenia. Každý musí mať túto službu, on má. Ale on musí ukazovať tým svojim životom, že ja mám mier s Bohom a ty sa s ním zmier. A ak to tak nemá človek, a to preto bol v slove, nie je do tej hĺbky, ale povrchný, to nie je dobré. Boh je aspoň, ako mne, ja som tak stále vnímal, Boh ma nemal rád, keď som ja bol len tak povrch. Viete, ja som to vnímal takú hanbu. Ja som to vnímal, ja som sa nechcel, viete, ani modlil, sa hanbil. Viete, že teraz čo, ako prestúpim pred Boha, keď som teraz toto ja urobil. A doteraz, keď robím chybu, ja sa hanbím za to. Hovorím, ako to je možné, ako teraz prestúpim pre toho kráľa, pre toho Boha, pre toho svätého. Keď ja som zrešil, ja som zašpinil. Ale môj Boh vždycky mi ukáže, a môj slovo je to, pozri sa, umý sa. Ako mi minulé počuli, okúp sa. Poď, urob si pohodlie, tu je blahobyt, tu je tvoje odpočinutie, tvoje kráľovstvo, poď ku mne, poď. A ja keď tam prichádzam, viete, ja potom už nič neurobím tej komórky, keď sa ja modlím, ja tam už nič nemodlím sa za toto, ja mu len recitujem to, čo mám ja v srdci, tak len tomu hovorím. Oče, a ty toto, a toto hovorí tvoj syn, a toto si používal cez ústa Ježiša Krista, a toto si cez ne hovoril, a toto, ja verím, že si bol v ňom, až to ty hovoríš, a to slovo je Boh, ja verím a pozri sa, čo je v mojom srdci. A toto mu hovorím, a mi ťa nenaplňa veľká láska, radosť a pokoj. A potom vládzem, a potom mám tú milosť nebeského Otca, že nemusím zlyhať. A zlyhanie je to, keď už nedokážeš pomôcť ďalším. Keď už nedokážeš byť použitý na to, že Boh chce cez teba zahojiť ranu tomu človekovi, tomu. Pretože všade, viete, sú zranení ľudia, všade majú zranené srdce, všade majú zranené duše, proste oni sú zranení, niektorí sú aj mŕtvi. A teraz teba, si teba použiť na to, teraz svoja oživuj. Lebo viete, v nás je ten duch oživujúci.
Nás je duch, ktorý, keď povie slovo, tak ono činno sa dotýka človeka. Ja neviem ako, ja som to tak, mne to tak tam nebeský otec tak prežiť. Viete, keď som mal také skúsenosti, keď som aj povedal také slova, uveril tomu slovu, tak ten človek som bol ozaj, že to, čo bola tá potreba, tak on sa mu to splnilo, tomu človeku. Ale nie na to, že on neuveril, ale na to, že on uveril tomu slovu. A preto vidím, že Boh chce toto robiť, aj napriek tomu, že ľudia sú zlí. A ja som zlý, aj keď jeden z nás, že my takí, akí sme. Ale Boh chce cez nás, ktorí sme v tých prikázaniach. Tak on zjavil tie svoje, ako som povedal, výroky, alebo tie svoje tajnosti skryté od založenia sveta. On zjavil kresťanom, veriacim to zjavil. Nie neveriacim. Neveriaci majú uveriť cez veriaci. Oni majú byť zachránení cez veriaci, tí neveriaci. Oni nemôžu byť zachránení len tak. Viete, tí neveriaci. Oni musia byť cez mňa a cez teba zachránení. Lebo Bohu sa to zaľúbilo cez nás sa oslaviť pri nich. Viete, Boh sa neoslaví pri tých neveriacich tak, že, a že bez nás, že my tam nemáme nič s tým spoločné. On sa oslaví cez nás práve, nebeský Otec. Ako sa, to sa pozrie na apoštolov, Boh sa neoslavoval len tak, on sa cez tých apoštolov oslavil. Viete, a potom, viete, ukázal svoju slávu cez tých apoštolov, a potom tam prinášali im dary tým apoštolom. A kadečo vlastne, proste Boh vlastne spolučikoval s nimi, s apoštolmi. Preto, lebo oni naplňali ich jeho slovo. Nie preto, lebo boli dokonali. Preto, lebo oni si tiež uvedomili tie svoje hriechy. Peter plakal horko, Pavol, viete, padol a proste tam mal, viete, to zjavenie pána Ježiša, viete, a potom išiel do domašku a bol poslušný vlastne. Pán Ježiš poslúchol to jeho slovo, čo kázal mi a hneď ho chceli aj zabiť. Viete, učeníci ušli, ale viete, a potom, viete, oni to mali v hlave, že ja verím tomu, že oni utiekli, že no, keď Pán Ježiš by sa zobrali už preč, že keď Pán Ježiš mal, už prišla tá hodina, keď mal byť vlastne už preč vlastne tam. A to preto vlastne ušli aj, pretože sa naplnilo písmo, že byť budem pastier a rozprchnú sa vlastne hoď. Viete, preto vám toto všetko hovorím, pretože slova, ktoré Ježiš naplňal, mali moc. A tie slova, ktoré naplňal Pán Ježiš, sú už naplnené. To už je. Už teraz, aby si to ty prijal a budeš to aj ty naplniť. Pretože to už je naplnené, to slovo pre teba a pre mňa. Vieš, to už nie je nič ťažké, že ty to nenaplníš, že to sa nedá. To už to tam nie je. To tak fungovalo predtým, ako tu nebol Pán Ježiš. To tak predtým fungovalo, že to sa nedalo a ľudia robili podľa seba, podľa tých svojich, ako to oni porozumeli, ako to oni si vyložili. Ale ako prišiel Pán Ježiš a naplnil to tú vôľou celú, tak odtedy sa to už dá naplniť. Odtedy sa dá prijať Ježiš, Pán Ježiš, to jeho slovo. A dá sa všetko, čo on hovoril, čo on robil, čo on žil, tak všetko, čo on Pán Ježiš mal, tie slova v sebe, čo aj hovoril, ako on žil, ako on zvýsad nad tými nepriateľmi. To všetko sa dá aj z teba, aj so mnou vlastne prejsť a s tým, že ty zvýsadíš. Sice ťa to bude bolieť. Budeš, možno sa budeš trápiť s niečím, alebo proste budeš prežívať nejaké také, neviem, také ťažkosti. Ale ty budeš byť a ty budeš mať pokoj. Ty v tom všetkom budeš, nie budeš pod tým, ale budeš nad tým. Ty proste s tebou bude Boh, s tebou vlastne bude nebeský Otec. Ale preto, lebo si so slovom spojený, si s ním jedno, ako sa Pán Ježiš modlí tú modlitbu. Viete, za nás, že on sa nebol jedno s ním. A to sa nedá, že len tak, že s Bohom, to len skrze Božie slovo. Len tomu, že ty to počuješ, ty to zoberieš, ty to prijímaš a ty to zachováš v svojom srdci. A ty potom to skúmaš to slovo v hlave a modlí sa za to slovo, aby ti to ešte viacej bolo ukázané, lebo si nemúdry. Teda som nemúdry a potrebujem to ešte viacej spoznať a vedieť a proste mať tým skúsen, aby som to prežil a bol víťaz. Ja sa tam vždycky modlím, vždycky čítam nejaké slovo, ktoré som ešte neprešiel a tak modlím, hovorím, Oče, teraz si ho videl, že pomohol si mi ho sa naučiť. Ale keď príde, ja viem, čo teraz príde, lebo ty vieš, tie vidieš, že či naplním tvoje slovo. Ale keď to príde, prosím ťa, pripal ma na to, ja to chcem prejsť. Ja to chcem prejsť, Oče. A ja to musím prejsť. A ja sa nebudem, že doprava doľava, ja to musím prejsť, nie je nič iné, že neprejdem, alebo možno prejdem. Ja to musím prejsť. A viete, a keď Boh vidí to srdce, ktoré je také, nech to bolo bojovné, ale také podľa Ježiša Krista, že sa nebojí, že bude trpieť, tak to poviem. Že tam prídu, viete, že bude ukrižovaný a bičovaný a plúvaný a toto všetko. Pán Ježiš to všetko vedel. Ale on napriek tomu to išiel a prešiel s tým. Aj ty, keď sa na toto dopredu pripravíš, že ja viem, toto príde, tak ty už nebudeš potom to mať také, že to neprejdeš. Ty to prejdeš, pretože si v duchu Ježiša prišiel. Ty si v tom jeho duchu a presne tak, ako Ježiš chodil a prešiel s tými vecami, aj ty s tým prejdeš. Ale len kedy?
keď budeš presne v tom duchu, to nám bol Ježiš, keď budeš v tej láske, tej poslušnosti Otcovi, vtedy len to môžeš prejsť aj ja a vlastne aj ty. Ja to neprejdem vtedy, keď ja budem neposlušný. Bože slovo ma takto učí. On mi hovorí, že slepý nemôže viesť slepého, lebo obaja padnú do jamy. Ale keď ja budem pitý, to znamená, keď ja si budem uvedovať, môj Boh mi odpúšťa moje hriechy viny. A Boh je tak, Boh je môjim svetlom. Jeho slovo ma vedie, jeho slovo mi ukazuje, taj ale to poď. A ja idem, držím sa ho, vtedy ja môžem vidieť. Keď sa nedržím jeho slova, ja nikde nevidím. Som slepý, pritom môžem byť aj kresťan, ale keď ja nedržím sa Božieho slova a nenasledujem ho, tak ja som slepý a chodím vo tme a neviem, kam idem. Ja to hovorím teraz o sebe. A tak vlastne to je slepý a nemôže byť z toho ďalší. Ale keď ty prejdeš a ty sa obetoval, pretože si vedel, že toto je hriech teraz, že by čo by si urobil. Ale si to neurobil a obetoval si sa, že ty si proste sa vzdal toho, čo by si chcel ty urobiť. A ty si, Boh to videl, to tvoje srdce. Ale potom píše na teba pokoj, ako na mňa. A viete, a potom vlastne Boh z teba urobil víťaza. Boh z teba urobil niečo, že si jeho miláčik, že si jeho dom, že si jeho dieťa proste. A ty to prežiješ, toto, čo Boh u teba bude hovoriť. Ty to okúsiš. Nie preto, že to budeš mať možno stále. Viete, Boh mi to ukázal, že toto nebude mať stále. Možno budem prežiť nejakú lásku alebo čo, ale prídu dni, prídu časy, keď to už nebudem tak aktivý, tak prežívať. Pretože sa bude musieť ukázať moja viera. Bude sa musieť ukázať to, či pamätáš si na toto a držíš sa toho a veríš mi. Viete, aj tí učeníci, keď som tak všimol, že tí učeníci, oni sa neprežívali stále lásku a že mali radosť a mali pokoj. Naopak, že tam sa strachovali pred tými, ktorí mali zatvoriť do väzenia. Zavreli tam dvere a potom tam vošiel Pán Ježiš a hovorí pokoj vám. Viete, a mali strach tí učeníci. A potom musel prísť Pán Ježiš a povedať im pokoj vám. A preto aj my, viete, my sme takí, akí sme. Nám môže priniesť pokoj len Pán Ježiš, jeho slovo. Len vtedy sa nebudeme báť. Zrešíme, alebo prejdeme, možno prejdeme. Alebo prejdeme. To len Ježiš ti môže priniesť to, že ty prejdeš. Ale on ti to neprejde, nepovie tak, alebo nedá to na srdce tak, že ty možno prejdeš, alebo nie je to isté, alebo neviem, čo máš robiť. Bez neba ti vždy ukáže, ty ste momentálne s tým sa mi zarobil a toho počúvajte. Počúvať znamená robiť podľa neho. Viete to svedectvo, ktoré dal Boh celému synovi. A ty keď to naplníš, alebo keď to počuješ a vnímaš to, že to je dobré, tak to musíme uchopiť a robiť podľa toho slova. A keď mi to okúsiš, to je dobré robiť podľa jeho slova. A potom si treba vyjívať tie slova do svojho srdca a žiť a naplňať ich. Kde? Doma, v práci. Kade tady, kde ideš vonku, keď si. Nie je len tak, že keď aj vonku, aj s neveriacimi, aj vtedy tam chce Boh naplniť vlastne svoju vôľu. To, čo ako on chce. Ja to vidím aj pri týchto, čo vlastne s tými hrávam jak futbal. Viete, že oni či to vedia, či to nevedia, či chcú alebo nechcú, ale naplňajú Božie slovo a chcú vyhrať. Viete, a oni vedia, že keď nebudú toto robiť, tak nevyhrajú a dávno si budú oni robiť niečo. Proste toto, ak nebudú robiť, tak prehrajú. A teraz vedia, viete, že budeme takýto a vyhrám. Viete, veľakrát, viete, keď predtým ešte toto nevedeli a viete, ako keď viete, ten môj tým, keď už vyhrával a potom z toho týmu, čo prehrával nad nami, tak potom boli takí nervózni a hádali sa ako medzi sebou a tak ďalej. A hovorím, že nie, však pokoj, však musíte byť pokorní, aj vy vyhráte, len buďte pokorní. A oni dlho času, oni to tak nechceli prijať, že toto takto budeme robiť. Ale fú sa tak hádali, fú keď prehrali, dosť dlho to trvalo, asi 4 alebo 5 mesiacov, keď sme hrali takto futbol a fú len prehrali a fú a fú boli len nervózni a domov už taký nervózny. Ja som nevedel, že čo im mám povedať, lebo boli nervózni. A potom, potom im povedal, mi to tak prišlo, že povedz im, že preto, že prehrali, pretože sú takí pyšní, takým zatrhnutým srdcom sú a tak hrajú ten futbol. Oni chcú svojou silou zvíťať a to sa niekto tak nefunguje. Im to vysvetlí a potom som im to povedal, vieš čo, že preto takto vyhrávame, pretože za nami stojí iná moc, iná taktika, iný duch a preto takto vyhrávame. A keď som im to vysvetlil, že takto to vlastne je, tak nepovedal, že to príjmajú, nepríjmajú. Ale keď potom prišli na javisko a ja som prehral, ako s mojim tímom, tam sa potom čudovali, prečo som prehral, prečo? A potom mi to nebeský otec ukázal, lebo preto, lebo ten chlapec tam kričal, že buďte pokorní, lebo ináč nevyhráme, akože nad kedy. Potom hovorím, áno, dobre, oče, prehral som, dobre, mne to bolo na tú slávu. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože Boh nedá prehru,
keď sa držíš jeho slova. Keď sa nebudeš držať jeho slova a budeš sa napínať niečo iné, tak Boh dovolí, aby si ty prehral, či ty zlyhal. Ja, alebo teda aj ty. My sa musíme držať jeho slova preto, aby keď prídu tie ťažké chvíle. To nemôže byť len nejaké obyčajné chvíle, to musia byť ťažké, ktoré by normálny človek zlyhal. To znamená, urobil by niečo zlé. A také chvíle prídu na sval, prepáčte, môžem do slova, to prídu na sval preto, aj to najlepšie, keď sa tam na teba niekto pozerá, alebo tam je s tebou niekto v kontakte, pretože on tedy môže uvidieť, buď uvidí tú smrť, ktorú máš ako normálny človek, alebo uvidí život Boží. Ten víťazný život, ten život, ktorý je plný života a ktorý je plný síly, ktorý proste on sa nezdal v tom súžení. On prešiel s tým, on sa držal Boha. Slova Božieho sa držal. Alebo držal. A toto, keď si to prejdeš, uvidíš, to je dobré, a potom zase do druhého pôjdeš. A potom zase, a zase, a zase. A potom budeš menej a menej robiť to podľa seba a budeš viac a viac robiť podľa Božieho slova. A to je ten základ. Pretože základ, ktorý si by postavil, tak na ňu potom buduješ to dobré, pekné. Viete, keď máš dobrý základ urobený, tak už potom tam neurobíš niečo, že tam dáš staré tehly, alebo niečo, proste tam všetko je nové. A to nové, tak je to všetko nové. A preto aj my, keď máme nový základ podľa Ježiša Krista, tak aj ďalej to má ísť nové a nové. Nové. Až kým to nedostávam. Až kým to nebude celé zhromaždené a proste dané nejakému majiteľovi, a to je Boh. To keď odíde, môžu to ďalej. Neviem, či si ma porozumeli. Ja vám to chcem vlastne povedať, že je veľmi dôležité vlastne mať moc tohoto slova v sebe. Chodí tejto jeho moci. Keď nebudeme chodiť tejto jeho moci, budeme ako Peter. Viete, potom síce hovoríme, milujem ťa, Pane, milujem ťa. A ja aj život dám za teba. Ale keď príde nejaká taká ťažká chvíľka, tak ten život za Ježiša Krista nedáš. Alebo zaprieš Pán. Možno ty nepovieš ako Peter, že nepoznám ho alebo tak. Ale ty zlyháš tým svojimi skutkami, na ktoré budeš nadávať. Vieš, prekliať, my ťa vám to počuť, to vie, že si veriaci. A povedia, aký kresťan, tamto chodí a teraz nadáva, preklína a ešte pred mojimi deťmi. Viete, ja nebudem menovať, no vlastne, keď som to spozoroval, že takto to ten človek tak urobil a videl som, že tam sú aj ďalší ľudia okolo. Viete, mne to také smutné prišlo, že ten človek, ten kresťan, on nadal a ja pri tom, keď videl, že koľko ľudí okolo neho, až dokonca deti tam boli a on tam vlastne nadal a proste, ako to mohol dokázať vlastne ľudí, aspoň proste mi, proste to tak nemal, aspoň tak trošku v sebe takú pokoru alebo takú úctu, ja neviem čomu, komu. A on to takto vlastne dal zo seba, bol takú nadávku. To viete, mňa sa to tak potom dotklo, ja som, či som prišiel do zmaženia, alebo neprišiel vlastne sem, ja som musel tak hovoriť, ako som vlastne hovoril vlastne Božie slovo, a to som vedel, že to nie je dobré, ten základ, nie je to dobré ten Pán Ježiš v našom srdci. Tam on trpí, ten Pán Ježiš. On je presne tak, ako bol pred 2000 rokmi, tak ľudia robia to isté, čo predtým robili, vlastne tedy s Ježišom, tak to robia aj teraz. Viete, my teraz povieme, že Pán Ježiš tam tedy trpel, a teraz už vôbec netrpí, že už teraz iný príbytí, a už teraz netrpí, že proste nič sa nedeje. Vôbec nie, Pán Ježiš tam možno trpel, ale aj teraz trpí, keď človek robí takéto bolesti, keď to nadáva, preklína, robí to, čo aj neveriaci ešte horšie ako on, a dokonca dokonca ešte aj pre deti. To viete, to Boha bolí, keď deti sa musia naučiť niečo, čo je zlé. Viete, aj doma, viete, ja keď som, tak ja sa vždycky aj modlím, aj ráno, keď stanem. Sice to není hodinu, dve, ale sa vždycky pokloním pred Boha, hovorím, Otče, zmiluj sa, aby som ja bol dobrým príkladom doma, v robote, aj kde tak, kde idem. Aby som ja nebol ten, ktorý by nadávať a preklínať a všetko tieto hlúposti, svoje bláznostvo robil. Aby som ja robil podľa teba, to bude dobre pre moje deti, pre moju ženu. Viem, som taký, aký som, ale pomôž mi v tomto. A Boh mi bol pomáha v tom. Ja neviem, že keď si naposledy sa, a to tam vlastne, kde bývam, že keď tam vlastne bola nadávka, alebo takéto niečo. Viete, to myslenie musí byť takéto, ako Ježiš tam vlastne pridal. A tam také myslenie není, tak ja musím bojovať, aby tam bolo. A preto chcem aj vás pozbudiť tomu, viete, aby, čo sa týka doma, alebo, neviem, rodine, alebo vonku, tam, kde vlastne kde sme často. A my tam bojovali za to, aby tam bol Pán Ježiš. A nie, aby sme tam boli my, alebo tá naša predstava, naša mysel, naša vôľa. Aby tam bola jeho vôľa. Ja vždy, keď sa aj modlím, ja už nehovorím nikdy, ako mi to Boh ukázal, že Oče, toto chcem a tak mi stane, ako ja chcem. Vždycky, keď to vidíš, to je podstatné, potrebujem to, poviem, Oče, mi sa stane tvoja vôľa. Ty vidíš, že ja to potrebujem, aj toto, aj toto, aj toto. Ale ako ty chceš urobiť, ako ty chceš, tvoja vôľa sa stane.
A Boh vidí moje srdce a potom vidíte, ja sa modlím tvoja vôľa a potom skvotne svoj, to príde, za čo sa ja pomodlím. A preto chceme aj vás vlastne k tomu vám pozbudiť, keď my spoznáme Božie slovo viacej, tak sa aj my proste všetci budeme tom jedno, tom duchu jedno a budeme sa modliť, čo tvoja vôľa sa stane. My ako my chceme, chceme, aby sa stala tvoja vôľa, podľa tvojho slova nech sa stane to všetko. Lebo viete, keď ja niečo nepíšlo, čo sa modlil, tak sa potom ukázalo to, že to bolo na moje dobré, že to nepíšlo. Pretože sa modlil a ja si neviem, čo to bude pôsobiť, aká starosť to bude pre mňa, aké, proste, aký nepokoj mi to priniesie. A Boh mi to preto nedal, ale to, čo mi dal, vždycky mi to prinieslo pokoj, radosť mi to prinieslo a proste ešte viacej som spoznal tú jeho lásku. Ja vám to hovorím len preto, aby boli ešte také viacej a mne sa nepoví z tej hlbiny, možno ktoré aj sme, takej hlbke, tej láske Bože. Viete, lebo ja viem, že sme to spoznali aspoň tak čiastočne, ako že on proste, že je živý a že on je duch a že on je pravda. A už sa nepohneme, alebo sme sa nejak nemali už ani pohnúť na kúsok vlastne od neho. Lebo keď sme už začali taký taký boj, bojovať proti svojmu telu, žiadostiam, alebo neviem proti komu, tak už teraz to nebude múdre vlastne akoby tak prestať od toho. Ale sme to dobojovali ten boj, na ktorý sme tu. Preto ešte žijeme, aby sme ešte dobojovali ten boj. Možno už nielen kvôli sebe. A nie možno kvôli tvojim blízkym, ale kvôli tamtomu. Za nich potrebuje niekto bojovať, keď on nevie bojovať. Alebo ona teda nie bojovať. Viete, keď moja žena je slabá, alebo tak, tak nemôže ona bojovať, keď ona je slabá. Ona, keď je slabá, tam musím ja bojovať nielen za seba, ale aj za moju ženu. Keď sa moje deti, ja neviem, niečo, nejaké choroby alebo čo, tak ja nemôžem bojovať len sám za seba, za moju ženu, ale musím bojovať aj za seba, aj za moju ženu, aj za moje deti. Viete, a to dokonca, keď ešte nejaký blízky je a mám ho rád, alebo to je jedno, proste hoci kto, a je mi priniesie na srdce, tak už bojujem nielen za seba, ale za moju ženu, za moje deti, za toho blízky. A tak sa to sa tak rozšíruje. A to je ťažké, to je únavné. Ale o to ide, že keď činíš, to je únavné, aby si viac sa stíslo k Ježišovi Kristovi. A utekal za ním, lebo vieš, keď prúdi tá sila, keď prúdi to ovoci, keď z ktorého budeš jesť, aby stále vládať. To nie je ovoci, ako viete, máme tu na svete, že si, aj čo je veľmi dobre, tam sú všetké vitamíny, to aj môžeme aj jesť, ja konkrétne tiež papám veľa mandarinky, ja to veľmi zbožňujem, ale to nie je takéto ovoci. Viete, to je ovocie, keď z neho budeš jesť, to ovocia, čo prichádza z neba, čo nám ukázal Duch Svätý, že toto on prináša. Z tohoto ovocia ty nebudeš nikdy hladný ani smedný, ty nebudeš nikdy hovoriť, že ja nevládzem tomto. Lebo ty, tak hovorí Božie slovo, všetko vládzem tomu, ktorý ma posilňuje, Ježišovi Kristovi. Ty budeš všetko vládať, on ťa bude posilňovať, lebo ty budeš jesť z neho. Neviem, či ma rozumieť, čo vám chcem, vlastne čo, ako vám tu chcem povedať, ja len to chcem, aby sme mali túto myšlienku, vlastne tak celkovo, že to myslenie, ktoré možno máme, aby sa tak upevňovalo, ak je vlastne Ježišovi Kristovi to milostvo. Aby bolo ešte väčšie hĺbky, aby išlo viacej, viete, no, viete, tá naša myseľ, keď to mal tak povedať, to je ako lopata. Viete, tá naša myseľ nám musí ísť do Božieho slova a musí hrabať a hrabať tú zeminu a von vyjadrovať a von na von. To znamená, že keď tie zlé myšlenie, ktoré tam máš, to ide von, ale zároveň tam ostáva nejaký priestor na to, aby si tam ty priniesol tie veci, ktoré tam majú byť, aby tam bol dobrý základ, pevný, nepohnutelný, aby sa to dalo stavať. To znamená, tá tvoja myseľ, to je lopata, ty vyjadruješ to, čo je preč, zase je tam priestor. To znamená, tam nemôže byť len nič, tam musíš priniesť to Božie slovo. A to je základ, čo sa viete, my učíme stále Matúš 5, 6, 7 kapitola. A to len preto, lebo to je to srdce, ktoré Ježiš, keď otvoril ústa, to on hovoril, čo mal srdce, čo aj tu sme teraz čítali. Čím je preplnené srdce, to hovorí aj jeho ústa. Ježiš, čím mal preplnené srdce, tak. A tam je napísané, že otvoriať svoje ústa, učili nasledovne. A toto bolo to, čo on tam učil, blahoslavený a vy ste slovo a potom viete tam, prepáčte, tam preskakujú. Ale toto všetko, 5, 6, 7 kapitola, aj ostatné, ale toto tam hovorí, tam je napísané, že otvoriať svoje ústa, učili nasledovne. Tak aby sme to vlastne prijali, tak to Pán Ježiš naučil. A ako to naučil, tá Pán Ježiš hovorí také slovo, že učenie nie je na svojho učiteľa, ale vyučený bude každý, keď bude ako jeho učiteľ, ako keď bude ako on, ako Pán Ježiš, ktorý bude vlastne vyučený. A my sa máme snažiť teda, aby boli vyučení, ako je Pán Ježiš. A my nie, že budeme my viac, ale budeme taký, ako je on. Ale aký je on? On je dokonalý. Nie je v tom dokonalý, že on vie všetko,
keď aj videl pán mi všetko, viete, on bol, pán mi bol šikovný a dokonca, viete, on behal kade, tade to, viete, keď som sa pozrel na seba, na svoje nohy, viete, keď mi hovorí, že aké mám nohy, viete, hovorím, a keď si tak, viete, keď som bol na balkóne, ja tam odmýšľam, že pani, no proste o pánu Čupistovi, že ty si musel byť aký, že proste, že dokázal koľko kilometrov prechádzať každý deň, viete, dokázal byť vonku, spať, viete, niečo dal pod seba, keď on spal, ja niečo tam, ja neviem, nemám ešte tom takú múdu, že na čom on spal, na slabávanie, na čom, ale proste ja vidím, že čo bol, on bol proste dobrý, väčší bol ako vlastne som ja. To znamená v tom mysle, bol múdrejší, bol šikovný, on vedel si spraviť blahobyt, tak to poviem, bol na loďke, on bol tam za lodi a spal, viete, to nie je tak jednoducho ísť na nejakú ločku a keď je tá búrka nejaká tá, proste silná búrka a tam spinkať. Viete, ale pán už mal blahobyt, viete, on, ja som to tak nemal z toho slova, nie taký nepokoj od učeníkov, ale od toho pánečky som, že on spal. Viete, a keď sa spí, tak to znamená, že je pokoj, je ticho, je kľud. A toto mal pán Ježiš, on mal ticho, on mal kľud. Viete, a toto som chcel ja, toto som od Ježiša odkúkal, môžem, páni, toto chceme, toto musím mať, toto, za každú cenu toto ja musím mať. A vidíš, keď príde búrka na mňa alebo čo, tak vždy ma tak utíši, ako som veľakrát spomínal, on tie moje nervy umrtví, lebo viete, ja som zistil na sebe, tie moje nervy sú také nebezpečné, aj keď nechcem, oni tam aj tak sú a aj tak sa, viete, že chcú vlastne vynoviť a ukázať, že aha, že tu som ja, proste tak panovať som keby na domu. Ale tu chce, ty viete, on je ten dobrý a pretože sa modlím a ukazujem mu, že ja verím, ako ukazujem, že mu verím, takže sa ponížim, skloním sa pred ním každý deň, každé ráno, stále ako to len ide, tak sa skloním pred ním, ukážem mu svoju úctu, že si ho vážim, mám ho za to, ktorý je môj vládca, alebo môj pastier, ktorý ma vedie, a on takto ma naučil. A tomu ukazujem tej modlitbe, keď mu vyznám to slovo a hovorím mu, oče, ťa milujem, ja pre tebe túžim, ja chcem byť s tebou, držať sa teba. A ukáž mi ešte tú hlubinu svojho srdca a zaveď ma tam. Veď ma stále po tej tvojej ceste. A viete, keď to takto sa modlím a hovorím, vyznám mu to tak, keď mňa taká radosť naplňa, či som v robote, alebo sa doma tam modlím, ja len tam musím vyskočiť zrazu. A viete, taká radosť, ešte tak, viete, tak až dobre, že netancujem, viete, ráno, že proste taká, tak mi dobre je proste. A potom s týmto idem do roboty, hovorím, no páni, šudím do práce, tak ja prosím, je teraz tá moja radosť nie je všetkých radosťov. Moje pokoj nie je všetkým pokojom. Moja láska nie je všetkých láska. A keď tam vlastne teraz prichádzam, viete, a to s tým, že už títo moji spolupracovníci sú už takí, akí sú, viete, tak keď sa mňa pozrú, už vedia, že sa musia usmieť, viete, že už vedia, že musia mať pokoj. Už sa nepozerajú tak, že, viete, takým, neviem to ukázať, tak na nich, proste tak zamračili, keď na mňa pozerali, alebo tak na seba oni, ale teraz vedia, že keď sa pozerajú jeden na druhého, to nie len na mňa, tak sa musia usmievať, musia si vlastne mať úctu medzi sebou, pomáhať si navzájom. Viete, keď toto ja vidím, môj oči už som nebi. Viete, pre mňa to je krásne, keď si oni pomôžu navzájom a ten majiteľ tej firmy tam príde a on vidí, že ako si tam pomáhajú a že ako si úctu majú vlastne medzi sebou. Viete, a on toto vidí. Teraz, keď som tam vlastne bol podpisovať novú zmluvu, viete, tak ten majiteľ taký usmiatý na mňa a hovorí, že som spokojný. Hovorím, jasne, áno, som spokojný, spokojný som. A že či mi niekto nevadí, že nejaký ten človek tam z tej firmy, hovorí, nie, ja mám všetkých rád. Ja už som spokojný to všetkým, vlastne s týmito ľuďmi som spokojný. A on sa potom čudol a potom prišiel za takým druhým kolegom a hovoril mu o mne, že čo si on myslí, ten majster vlastne o mne. A ten majster mu povedal to isté, čo som povedal ja o nich, tak ten majster povedal to isté o mne. Viete, ja som videl, keď si ten kolega odišiel, ten majiteľ odišiel, odvajal ma úsmev na tvári a keď mi toto ten kolega povedal, hovorím, výborný, dobre sa učíš, len tak ďalej. A potom, viete, ja to taká radosť ma naplne nie z toho, že ja nemám takéto nejaké problémy už s nimi, ale preto, bo ja viem, že ešte to príde, ten problém, nejaký ten tlak. Možno už nie z nich, ja neviem, možno aj z nich ešte, ale možno z nejakej inej strany. Ale ja viem jedno, že tam ako teraz prišla tunák dobrota Božia, milosť Božia, spasiteľná, tak aj na nich príde Božia, milosť spasiteľná, Božia. A ja vám to preto hovorím, aby sa snažili byť tvorcovia pokoja, alebo aby sme urobili to, čo Pán Ježiš robil. Viete, cudzoložníci. Chceli ju zabiť u kameňov. Pán Ježiš prišiel a priniesol tam pokoj. Viete, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do niekam. Viete, tá múdosť, ktorú Pán Ježiš tam priniesol tej situácie, toto víťazstvo, to nebo, alebo ako som vám to vysvetlil, tú pohodu, ktorú tam on priniesol, to bola nad ich rozum. A
toto vlastne musíme sa naučiť my tak prinášať, aby oni nemali čo potom do toho hodiť do teba, alebo neviem, proste aby nemali nič zlé, na nič sa ťa opreť. Oni nemôžu nič na tebe vidieť. Oni musia vidieť na tebe len to, že keď ti oni nadávajú, tak ty máš na nich dobré myslenie, to znamená usmíva sa na nich. Si ku ním stále dobrý, oni ti zlé robia, oni sa ťa dotknú, oni ťa chcú vyprovokovať, to znamená šúchajú do teba, ale ty aj napriek tomu hovoríš dobre. Vy ste ten kolega, tak tam niečo bolo, že sa až predo mňa tak postavil a hovoril, že vidíš ma? A ja hovorím, že áno, že vidím ťa. A usmiel sa na neho a pozal sa, a on sa pozal mne do očí, tak aj ja do neho a, ale, a viete, a ja sa povedal, že on sa ma pýtal, že on sa povedal, že, a že udriem ti? A hovorím, že urob si čo chceš, že ťa mám rád. A dal som si dole ruky, hovorím, urob si čo chceš, že ťa mám rád. Viete, on sa zrazu na mňa usmial, a ako sa ja usmiel, on sa usmiel ešte viacej, viete, možno mal väčšie ústa ako ja, a on sa usmiel ešte viacej a videl, odišiel preč. A predtými, lebo on by to neurobil, že sa chcel povýšiť na toho pred tými ďalšími kolegami, lebo tam sa traja muži ešte pozerali a smiali sa vlastne, že má akože takto poničil. A keď som toto ja urobil, keď som toto ja povedal, tak nie som bol poničený ja, ale on odišiel. Proste išiel preč odo mňa, tam stal stať, ale on išiel vlastne preč odo mňa. A ja vidím, že sláva Božia je väčšia ako tá, ktorú má takýto normálny človek, ktorý nechodí podľa Božieho slova. A preto chcem vás veľmi pozbudiť tomu, že nie sám, nie jeden, dvaja, traja, ale spoločne aby sa držali toho slova a išli dobehli ten beh, ktorý sme začali behať a bojovať za niečo, čo je napísané, a my ho dobehli dokonca už. Ako sme počuli, nie je dôležitý začiatok, ale ako ty dokončíš to, čo si tu začal. Aby si to mohol dobojovať, alebo mohla dobojovať. Ja verím, si ma porozumieť, aspoň tak čiastočne. A hlavne, keď to ešte tak ešte, keď to prečítam ešte raz, alebo aj dvakrát, neviem koľko, viacejkrát, tak tam, viete, tam je láska. Viete, z toho slova to nie je to Lukáš písal. Viete, Lukáš, on je niekto, ktorý, to bol učený tiež Ježíša Krista. A my nemôžeme mať vzťah s Pánom Ježíšom Kristom, keď nebudeme čítať to, čo tam Lukáš hovorí, viete, alebo Matúš. Bez Matúša, bez Mareka, bez Lukáša, bez Jana, bez týchto, čo tam je napísané, ja nemôžem mať vzťah, alebo teda nikto z nás. My len takto môžeme mať vzťah s Bohom teda a skrze Ježiša, keď si chce toto slovo, môžeme mať s Bohom vzťah. Len ti to otvoríš a budeš čítať a musíš veriť tomu, čo tam tí bratia robí. Ak to tak nebudeš mať, nebudeš to tak veriť tomu a budeš si musieť pomyslieť, že to bolo predtým a teraz to nie je, tak sa ešte musíš modliť za to, že aby ti to Boh ukázal. Alebo ani modliť sa to nemusíš. Boh ti to aj ťa ukáže, že potrebuješ jeho slovo, aj keď si kresťan. To znamená to, že príde pád, príde niečo a ty zlyháš, padneš a Boh ti tam ukáže. Pozri sa, ty si opovrhol mojim slovom, opovrhol si mojimi apoštolmi, opovrhol si mojimi služobníkmi, si opovrhol. A teraz si takto dopadol, alebo dopadol. Zlyhal, prehral si a si na dne. Poď von, poď ku mne, poď do toho Božieho slova, ver týmto apoštolom, ver služobníkom Božím, ver tým, ktorí zvestujú tú dobrú správu, ten pokoj, tú lásku, tú radosť. Ver tomuto. Viete, evanjelium to je dobrá správa. A ja keď vlastne tomu neverím, tak potom ja zlyham. Ja ako môžem nezlyhať, to je tak, že ja sa ponaučím z toho, čo je napísané, modlím sa na to, modlím sa a to snažím sa byť najviac také posvetenosti v tom duchu, ktorý je Ježiš, ktorého ma zaviedol Pán Ježiš cez to slovo, viete, do toho Otca, a ja som s ním, ja sa ho držím, lebo ja viem, ako sa k nemu dostanem, k tomu duchu, cez Božie slovo. Viete, s Otcom nemôžeme byť len tak. Hoci ja, preto mali veľakrát problém, aj proroci, aj ľudia, veľakrát mali problém. S Bohom sa môže byť len tedy, keď ty budeš veriť tomu Jezu, budeš si ho držať, budeš ho mať v hlave, v srdci, a tak budeš robiť podľa neho. A vtedy si s Bohom. A neviem, či som tam bol čo nezastihol, ale proste ja som ho takto spoznal. Ja väčšinou som len tedy tak, aspoň doteraz som tak Bohom, že sa držím slova a tedy príde na mňa proste veľká radosť, láska, pokoj. Proste dobrota. A to nie, ja viem, že to nie je do zeme, to je z neba. A preto sa teším na nebo, keď tam to pôjdem. Teším sa dokonca, viete, ja mám deti, viete, ja mám dokonca ženu, ale takú radosť mi nerobí doteraz a neurobí, tak mi je môj Boh. Akú lásku mi prináš, aký pokoj. Moje deti môžu povedať, že ma ľúbia. Moja žena dokonca môžu povedať, že ma ľúbi. Ale tak ma ľúbi Boh, to ma nikto neľúbi. A dokonca ani nás. Božie slovo nám to hovorí, ukazuje nám to. Ukazuje nám, aký má plán pre náš život. Že on chce s nami, on chce jedno pre nás, alebo teda pre teba, pre mňa, aby si na veky žil v jeho láske. Toto je jediný cieľ Boha. Cieľom prikázať je láska.
čistého srdca, dobrého svedomia a nepokrytecké vlastne viery. Viete, tak je napísané. A preto my sa musíme snažiť byť tej láske. Láska nie je toto, čo nám Boh dáva telo. Láska, čo nám dáva Boh, je duch. Je duch, to nie je niečo z tela. To sa nedá naučiť, že telo sa to naučí, ja už to mám. To musíš ti prijať to slovo. Ty musíš to slovo proste ostriť, prijímať. Nie to vám už povedať, že proste žrať, drviť, lebo to musím len o sebe hovoriť. Ale proste brať ho vážne, prijímať to slovo a nie ísť len takto za Pánom Ježišom Kristom. Tam musíš utekať. Viete, aký na ihrisku sa ma, keď idem na futbal alebo čo, a pýtajú sa ma, tak už skončím, a pýtajú sa ma, že prečo, že chodím stále a že, no, že prečo čítam a modlím sa to všetko možné. Tak ja vždycky hovorím preto, že ja viem, čomu som ja uveril. Ja viem, že môj Boh ma zachránil a zachraňuje, ja viem, že môj Boh je dobrý, on je požený, on ma miluje. Jeho láska, ja nechcem o ňu nikdy prísť. On je Boh, on je duch. A chceš aj ty uver, aby sa mám dobre. Budeš mať odpočínok, budeš mať pokoj už nad sebe. Ty môžeš ten pokoj ponopiť na svoju ženu. Môžeš ponopiť svoj pokoj aj na futbal, aj tam. Uver tomu, čo ja verím. A viete, a veľká to je o tom, že si povedia, že nie. A teraz napozrieť, čo bolo, povedal som im, že vieš čo, že ty ma, že pozývate, že, lebo mal byť taký turnaj zápasov, a tak som im povedal tým chlapcom, že ty ma pozrieš na ten turnaj, ale ja ťa budem pozývať sem do tejto cirkvi. Príď sem, keď ja pôjdem do toho, a ty pozrieš vlastne sem. Ja budem tam bojovať, ako ma ty chceš, aby som tam ja bojoval, ale ty poď sem a ja bojujem, ako ti ja hovorím. Viete, keď som to povedal, ale dobre, rozmyslím si a že ti poviem, že mi vlastne odpovie. Hovorím, dobre, tak ako vlastne to budeš mať, ako vnímať, a mi to vlastne potom vlastne, že povieš. A ja vám to preto iba vlastne hovorím, pretože nie s telesnou mocou, ale s Duchom Božím. S Duchom Božím sa vlastne má bojovať proti tým telesným vlastne myslením. A ja verím, skôr či neskôr vlastne Duch Svätý, on zvíťazí nad tými myslami. Lebo tá ich mysel, viete, tá ich mysel, tá telesná mysel, ona je veľmi krehká, je veľmi slabá. Viete, každá mysel neveriaceho človeka, ona je zraňovaná a s tým rástla, to ju naplňalo tú mysel. To bol ten zlý základ. Ale keď my, ako veriaci alebo kresťania, obstojíme, tak tá zlá, ten zlý základ, on zrazu vlastne bude ošetrovaný s tým, s tebou. Bude ošetrovaný ten základ. To máte, ako príde murár, viete, a pozrie sa na nejaký základ, viete, on sa tam vyzná, na tom dome, on sa dá na to pozrie a on vie, že čo je už treba, čo je vlastne za chybu, a on príde, vlastne povie, toto je treba, opraví sa to a bude to fungovať a bude to stáť. A viete, a to robí ten murár, takisto aj Pán Ježiš. Viete, on vie, čo je dobre pre tých, ktorí majú skazený ten základ. A on to tebe hovorí, čo je pre nich dobre, nie jemu. On to cez teba povie potom tomu človekovi a cez teba sa potom oslá. Aspoň ja som mal tak doteraz, že cez zo mňa Pán Ježiš hovoril veriacim alebo aj neveriacim. A cez zo mňa potom im povedal a oni buď potom prijali to, alebo teda vlastne neprijali. Väčšinou to vlastne neprijali. Neviem prečo, lebo som im pomínal, že ale musíš čítať to slovo, aby si spoznal viacej tú lásku. Aby si spoznal, že kto je v skutočnosti vlastne Ježiš. Čo Ježiš hovoril o sebe. Musíš to spoznať, bo Ježiš hovoril o sebe, že v ňom je Otec. Že nie ono, čo hovoril, že ono, čo robil, ale to Otec cez ňom všetko robil. Tá láska, že uver tomu, že bol Boh, vlastne Ježiš, že Ježiš je Boh. Uver tomu. A viete, a potom veľakrát tak mali ruku, alebo ma vyhodili, alebo sa ďali niečo zlo. A ja o to vlastne preto hovorím, pretože mne slovo stále prináša pokoj, odpočinutie. Stále to slovo, keď ho čím prechádzam, vždycky ma to slovo zavolá k sebe. Vždycky mi ukáže, poď ku mne, poď, ja viem, že teraz prechádzaš týmto a už ten na teba dosť, stačí ti, poď ku mne. A ja vždycky tak poslúchnem, otvorím Božie slovo, aj keď nemám toľko času, ale otvorím a ja mám poznačené červenou ceruskou tie slova, viete, ktoré Ježiš hovorí. Viete, a tie hlavné, čo vieš, keď si vlastne otvorím tú Bibliu a pripomeniem si a začnem to šermovať a viete, a pripomínať, že diabola tu je Pán Ježiš, tu je iná moc, niečo, čo ty chceš použiť na mňa. Viete, tak ja vidím potom veľký výsledok, že príde tam, kde, tam vlastne, kde som. Preto je vlastne pozbudiť, aby sme šermovali tam, kde ideme, či práci, či doma, či vonku, aby sme šermovali aj proti neveriacim. Nie s telesnou mocou, ale s takou duchom, s takým slovom Božím. A my boli k ním slušní a vedeli, že ten náš jazyk, že je taký, aký je, ale aby sme prosili modlili Boha Otca, že aby nám ten jazyk, ja neviem, čo s ním urobil. A on hneď urobí. A
Ako to viem ja? Ja keď som nadával starkej, alebo teda aj mojej ženke, sa spolu viete hádali alebo čo, ja som pán modlil za uzdravenie môjho jazyku. A Boh mi ukázal to, že ja si musím naplniť slovom Božím vlastne svoje srdce. A viete, ako to naplnil, odtedy som nepodal, manželka je mala to povedať, ani jednu nadávku. A ja si aspoň nepamätám, taký naposledy to vlastne povedal, nejakú nadávku, alebo nejaké prekratie, alebo niečo, čo je v tom, pod tým, pod neslušnosťou, čo sa týka neslušnosti. Všetko, to, čo som vyšiel v mojich úst vlastne, nebolo ani žiadna nadávka, ani žiadne také prekratie. A viete, to je veľmi dôležité, prečo? Lebo som sa na tom vymodlil a modlil sa to každý deň, aby som bol slušný, aby som bol ten, ktorý Boh, keď si ho chce použiť, aby tam videli Ježiša Krista na tom mojom živote. A vidím, že to tak, že Boh mi dáva milosť, že môžem byť aspoň tým čiastočným svetlom a aspoň troška nejakou solou, že môžem aspoň niečo urobiť, aj keď nemôžem urobiť neviem čo, ale aspoň niečo. A mne to stačí, keď je so mnou Boh a keď môžem aspoň to najmenšie urobiť. Potom poviem, Otče, aj pri tom, keď si toto učinil, aj toto, aj tamto si urobil, aj tam si ma vypočul, aj tamto si uzdravil. Ale ja som stále neužitočný sluha, zmiluj sa nado mnou, posilni ma, aby som ešte viacej ti mohol slúžiť, aby som ešte viacej mohol byť to, čo ty chceš so mnou robiť. A také to je moja modlitba. Amen. Amen. Drahý nebeský Otče, ty si dobrý, aký si rok, ty si nádherný náš Boh. Ďakujem za tvoju milosť, Otče, že môžeme byť tvojom slova. Že môžeme tvoje slovo mať v sebe, Otče. A si človek, aby sme prosiť, na to dáš. A my tomu veríme, Otče nebeský. Tak ja tu ďakujem, že ťa prosím, Otče, aj teraz za to, aby sme milovali tvoje slovo ešte viac, ako to dáš, Otče. Aby to, aby sme ho milovali včera, to tvoje slovo, my ho to nielali tak. Aby dneska sme sa, aby ešte viac sme sa rozbili za tvojim slovom. A milovali ho, Otče. Na to všetko my ho milovali. Aby sme opakovali to tvoje slovo svoje hlave, aby sme ho mali pamäti to tvoje slovo. Aby sme mali, Pane, nad ním rozmýšľali, aký si dobrý. Ako slovo si nám hovoril s láskou a s akou mocou. A s akým právom si nám hovoril, Otče, skrze svojho syna. A teď prosím, Otče, daj nám silu na to, aby sme to porozumeli. Daj nám silu na to, aby sme prijali tú milosť Božiu spasiteľnú. To nás vyučujeme sa odriekli všetkých svetských vecí, takých žiadosti a ničoho všetkého zlého telesného. Daj nám silu, náš Boh. A ďakujem, že to robíš, Otče. Že ty zranené srdcia, ty liečíš, Otče. Ty takých pokorných miluješ a dvíhaš ich, Otče. A ty vieš, čo potrebujeme, Otče. Preto by ťa mohli poznať viac. A ťa prosím, Otče, nech príde tá milosť, Pane Ježišu, tvoja ešte viac do našich srdc, Otče. Ukáž nám, Pane, ešte viac tvú moc. Poníž nás, Otče. My to veľmi potrebujeme byť ponížení, Otče. A my tam sa naučili poslušnosti. Poslúchať tvoje slovo. A prijímať to tvoje slovo, aj potom aj žiť. A potom milovať všetky okolo seba. A odpúšťať im hriechy. A hovoriť im o Pánu Ježišu Kristovi. Hovoriť im o tom, že Pán Ježiš je v nás. O Pane, aby aj u nich bol Pán Ježiš to slovo života. Buď na milostivý, Otče. S týmto im sa chválime, že v nás je slovo života. Že v nás si ty náš Boh. Že ty žiješ. V nás žiješ. A cez nás to chceš dať život aj tým ďalším a ďalším. Tak nech sa to všade roznáša. Nech sa šíri tá reč o tebe, Otče. Nech sa šíri to, tá dobrá správa všade, Otče. Aj tu žijem nad Hronom, aj všade na široko ďaleko, Otče. Nech sa rozširuje požehnanie z neba. Nech sa rozširuje to slovo Božie, ktoré nám z neba prišlo. To svetlo Božie, nech sa rozširuje po celom svete. Na každého brata, na každú sestru, nech príde pokoj a milosť a všetko to dobré od nebeského Otca. V mene Pána Ježiša Krista. Amen.